Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Dneska jdeme o Realu Madrid. Klasicky vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj, ahoj. A je tady s náma i zástupce Real Madrid Maťo. Ahoj. Ahoj tě. Vilko, pojď nám představit, o čem se dneska budeme povídat. Tak co nám všechno řekne Maťo. Dobre, tak dneska hlavně se budeme teda bavit o Reale Madrid. To by to bol povedal. Dobrý, jsem nečekal. Začínáme Realu Madrid, trošku ospravedlňte tie kamery, nejako dneska budú skákať asi viacej, nevieme prečo. Každopádne, dneska bavíme sa o Reale Madrid, no a prejdeme si aktuálnu pozíciu Realu, Ligu majstrov, ktorá nás čaká, a myslím si, že nosná časť, respektíve hlavná časť, bude hlavne o Zidanovi, o tom, čo vystrája, čo nevystrája, čo by mohol vystrájať a podobne. Čiže hlavne Zidan a všetky tie jeho rozhodnutia, nerozhodnutia, samozrejme zranenia, forma hráčov, a myslím si, že to je asi tak všetko. Samozrejme Odegaard, Jovič, to sú taktiež témy. Asi toľko teda. Začneme teda aktuálnym postavením Realu Madrid v lige. 22 zápasov, 46 bodov, 14 víťazstiev, 4 remízy, 4 prehry, skore 39-19, no a 5 bodov strata na Atletico Madrid, s tým, že Atletico má 2 zápasy k dobru. Rovnaký počet bodov ako Barcelona, ak by Barcelona v tom poslednom zápase vyhrala, respektíve ak bude mať rovnaký počet zápasov ako Real Madrid. No a minulého roku v tomto čase mal Real iba o 3 body menej. Respektíve o 3 body viac, pardon. Mal ich 49, teraz má vlastne Real 46. Aj napriek tomu je ale Real dosť veľmi kritizovaný. Kritizuje sa tréner, kritizuje sa hráči. Matej, začnem tebou. Prečo? 3 body rozdiel oproti minulej sezóne, ktorá bola majstrovská. Aj napriek tomu tá kritika je určite väčšia ako minulého roku, respektíve minulú sezónu. Tak logicky prvý dôvod je pohľad na tabuľku, že ten náskok Atletika je celkom vysoký, plus ešte sú tam tie zápasy. A ďalší dôvod si ja myslím, že hlavne sú tie výkony, a respektíve tie nevyrovnané výkony. Keďže videli sme sami, že Real, keď mal takú šnúru tam zápasov, že tam musel zahrať v Lige majstrov, pomedzi to mal ešte Atletico v Lige, neviem, teraz nechcem trestnúť blbosť, ale myslím, že ešte tam bol jeden taký silnejší tým, tak ich zvládol veľmi dobre, všetky tie zápasy, a potom znova prišli ako keby tí slabší papierovo, slabší súperi, a znova sme videli, že ten Real sa trápil. Takže hlavne skrz toho si myslím, že je tá kritika oveľa väčšia, že Real nedokáže nadviazať, keď už podá dobrý výkon, tak nedokáže nadviazať proti tým možno slabším súperom, lebo videli sme, že veľa zápasov Real stratil zbytočne, ako napríklad naposledy, respektíve nedávno z Levante, a bolo tam viac takých zápasov, pamätám si ešte Elche tam bolo a tak ďalej, takže v tom vidím hlavný dôvod tej kritiky, a plus samozrejme tie rozhodnutia Zidana, ktoré podľa mňa, aj keď zase nechcem sa tváriť, že viem všetko a že som majster sveta, aký, ako niektorí odborníci na internete, ale aj mne dávajú čím ďalej tým menší zmysel niektoré tie jeho rozhodnutia. Takže ako určite tie rozhodnutia budeme ešte preberať, budeme sa snažiť na to pozerať z každého pohľadu. Luky, keď sa pozrieš ty na Real, tak postúpili v Lige majstrov zo skupiny. Sice trošku s odrednými ušami, ale akože postúpili. V Lige o 3 body menej ako minulého roku. Predvedená hra, povedme si úprimne, mňa osobne Real nikdy za posledné X, za posledných X rokov nejako akože nebavil. Akože tá hra bola taká, že boli výsledky, boli víťazstva, ale proste nebola to nejaká jazda, nebolo to ničím pre mňa osobne niečím špeciálne, že teraz pozeráš na Guardiolu, že tam hraje 3-3-1, alebo neviem čo, aké možné všelijaké formácie. Proste vždycky to bolo proste takéto klasické, taký ten klasický Real Madrid, z ktorého ti sánka nespadne. Ale boli výsledky. A teraz, čo je pre teba taký ten hlavný dôvod, prečo je Real kritizovaný? Pretože fakt, o 3 body menej ako minulého roku, v takejto situácii, v akej sme, že vlastne bez sezónnej, predsezónnej prípravy, časté veľa zápasov, zranenia, blablabla, proste fakt, o 3 body menej, to nie je až taký prúser. To ne, ale i minulý rok to jako ze strany Realu nebylo vůbec dobrý. Nebo jako za mě jako koukat se na Real je jako bolest. A to je jedno, jestli to bylo letos nebo minulý rok. No ano, ale víš, ale víš. Jsme to naprosto stejné. Ale fanouškům jde aj tak konec koncom iba o výsledky. A ty je zjavně nejsou až tak rozdílné. No, nejsou, ale rozdíly Atletico letos. Prostě myslím, že Atletico vede o 5 bodů, má 2 zápasy k dobru. Když je vyhraje, tak vedou o 11 bodů.
Myslím, že toto je hlavný problém pre fanúšikov Reálu, že proste sa ne... Určite, určite, kdyby Atletico mělo, dejme tomu, prostě plus minus o bod, o dva, o tři více jak Reál, tak to nikdo tolik neřeší, nebo možná i kdyby to byla, nebo takhle, 100% je to o výsledcích. Tam jako pokud by Reál byl teďka první a hrál tímhle způsobem jako hraje teďka, tak by to bylo v pohodě. Protože přesně tohle se dělo minulý rok. Ta hra byla úplně katastrofální, ale ostatní byly ještě horší, takže tu ligu jako vyhráli. Ale když už se ti nedaří jako úplně výsledkově, tak právě potřebuješ další věci. Potřebuješ dobrou předvedenou hru, potřebuješ nějakou koncepci, potřebuješ vidět, že se to nějakým způsobem jako formuje do budoucna, ale jak už říkáš ty tvůj oblíbenou větu, záloha Casemiro, Modrič, Kroos je tady 10 let, nebo jak dlouho. A víš, a tam nevidíš žádnou perspektivu, že by to mohlo být jako lepší, víš, takže tam, když už, můžeš to samozřejmě hrát na ty výsledky, jo, že v momentě, kdy máš ty výsledky, tak v pohodě, ale v momentě, kdy už je nemáš, tak právě potřebuješ něco dalšího, to Real momentálně nemá, jsou druhý, a nejenom nejde o to, že jsou prostě druhý, ale jako, nevím, jen, pokud podle mě člověk vyloženě nefandí Realu, tak se na ně prostě nejde dívat. To je stejně jak Juventus, prostě kdo se jde dívat na Juventus, jako jen tak, jako nestranný fanoušek, to prostě neuděláš, pokud nejsi jako úplný blázen, anebo pokud to nestreamuješ jak my. Je to tak, čo týka tej perspektívy, tak Modrič dostal novú zmluvu, tak je tam nejaká perspektíva do budúcna. Takže toľko tomu Modričovi, ale ako by si, či tak, povedal by si, že problémom je vlastne forma Atletika Madrid, to, že sú fakt vynikajúci. Ak by vlastne Atletico nebolo vynikajúce, tak myslíš, že by sa na Zidana pozeralo trošku inak? Jo. A bolo by to správne podľa teba? No nebylo, ale za mňa to nebolo správne ani minulý rok. Víš. Prostě očekáváš nějaký jakoby ten posun a ten posun právě měl být Odegaard, nejenom on, ale i nějaký jako i celkově jako zapracování nějakých těch fotbalistů, ale myslím si, že Odegaard, Valverde jsou takový případy, které jdu jako nejvíc vidět, protože přestupy vlastně skoro jako nebyly možný, ale Odegaard a Valverde jsou podle mě taky jako největší problémy a to si myslím, že Zidanovi hrozně moc lidí vyčítá, protože v momentě, kdyby tam fakt nikoho neměl, tak všichni chápem, je covid a tak dále, blablabla, nikdo se nekoupil, není tam jiná možnost, dobrý, tak hraju prostě s tím, co mám, pokusím se zabojovat o titul, ale ty máš prostě v týmu týpka, který byl minulý rok v sestavě ligy, že byl v týmu ligy, že byl prostě jako jeden ze dvou nebo tří nejlepší na svém postu a on teďka odešel na hostování, protože vůbec nehrál. A je to mladý kluk, na kterým by potenciálně mohla dalších 10 let stát záloha Reálu a nedostal ani šanci. Že dostal nějaký minuty prostě tady, že jednou za 3 měsíce si zahrál 20 minut, nepočítám. Budeme rozoberat ještě Odegaarda jeho minuta, jo. Že velmi, velmi zajímavá. No, no, takže tohle je prostě hlavní ten problém. No. Mm. To jsou ty rozhodnutia Zidana, čo jsem aj o vode načrtol, ale to si povedal, že je samostatná téma, takže určite sa k tomu dostaneme. Ja len dodám, že vlastne Barca nezačala vôbec dobre, začala by som povedal, že katastrofálne a už je vlastne na úrovni Realu Madrid, čiže možno taký ďalší dôvod, že dlho sme počúvali, ako je Barca na tom zle a zrazu sa prebral Leo, prebral sa Griezmann, prebral sa Jordi Alba. Barca už je vlastne na dostre Realu Madrid a to je možno také ďalšie mínus pre toho Zidana, že dlho sa riešila iba Barcelona, že ako je na tom zle. A teraz, keď si na to človek spomení a pozrie si, že veď tá zlá Barcelona, ktorá bola, neviem, 11 alebo koľka, je vlastne na tom rovnako ako my, že jak je to možné. Čiže toto je možno taký ďalší point, okrem toho Atletika Madrid, že Barcelona sa brutálne kritizovala, Real bol možno taký trošku v imunitke, že fakt sa riešila všade Barca a Messi a zrazu pozrieš na tabulku a zistíš, že ty vole, veď tá Barcelona, ktorá doteraz hrala, že vraj zle, hej, keď to nejako nesleduješ, tak má rovnako bodov ako Real Madrid, tak asi na tom nie je až tak zle. A potom si to vlastne pozrie fanúšik Realu a si povie, ty vole, veď Barca je za nami, hej, tá Barca, tá zlá Barca pod Kumanom, hej. Čiže toto je možno taký ďalší dôvod. Každopádne, Zidane od toho svojho druhého angažma má vlastne odkaučovaných 92 zápasov za Real, 55 víťazstiev, 18 remíz, 19 prehier, 183 bodov, čo sú vlastne 2 body na zápas. To sú za mňa celkom solidné štatistiky. No ale poďme, teda začneme teda tými rozhodnutiami, to bude asi najlepšie. Čiže máme tu Valverdeho, ktorý bol 15 zápasov v lige dostupný, pretože mal tam nejaké drobné zranenia.
Čiže 15 zápasov bol v lige akože fit. Že buď nastúpil z lavičky, alebo bol aspoň na lavičke teda. Odohral 741 minút. To je nejakých 7 zápasov, 8, dajme tomu, z 15 možných. Odegaard bol dostupný na 19 zápasov. Odohral 232 minút. Dvakrát v základe, ani raz neodohral celý zápas. 232 minút z 19 možných zápasov. To si sami vypočítate, koľko vlastne odohral percent zápasov. Ďalej to máme napríklad Rodriga, ktorý bol v lige dostupný tiež na 15 zápasov, pretože tiež mal nejaké drobné zranenia, odohral 420 minút. Jovič 12 zápasov k dispozícii, odohral 149 minút. Čiže áno, viem, že tí hráči proste boli zranení, preto som vybral takúto štatistiku, že koľko zápasov boli k dispozícii a koľko minút odohrali. Všetko sú to smiešné minúty, myslím, že títo hráči už ukázali minimálne počas iných angažmá, že na to majú kvalitu. Mate, ako sa pozeráš ty na to využívanie, respektíve nevyužívanie iných futbalistov a že stále vidíme na ihrisku, dá sa povedať, tých istých hráčov, tých istých borcov, že proste už ani nemusím sledovať Real Madrid každý zápas, ale proste základnú jedenásku vymenujem už dopredu, ak tam nie je nejaké zranenie. Jasne. Aj keď je to zranenie, tak sme videli, že tam sa stane úplne dačo iné, ako čakáš. Napríklad v tom poslednom zápase, keď vlastne, keď som čítal nomináciu, tak tam bola už naozaj čistá základná jedenácka a zrazu tam Isco nebol, aj keď som si myslel, že už tam fakt nemá kto iný hrať. Ale ako takto, keby sa vyhrávalo, že by Real bol prvý, respektíve možno by bol zároveň s tým Atletikom, tak nikto by to asi až tak nekritizoval. Ale keďže tí fanúšikovia vidia, že proste niektorým hráčom to nejde a je tam Odegaard, je tam Valverde, ktorí hrali menej, tak jasné, že chceš, aby hrali, keďže majú veľkú perspektívu. A Odegaard, mne to stále hlava neberie, že nedostal viac šancí. Akože určite, som sa naučil už za tie roky pri športe, že som bol aj v niektorých kluboch a tak, že za tým sú úplne iné dôvody, ako vidí verejnosť a myslím si, že mnoho ľudí si ani nevie predstaviť, že čo všetko tam môže byť, že prečo ten tréner nedá hrať toho hráča alebo prečo ho nezoberie. Akože fakt si myslím, že je málo ľudí takých, ktorí sa pohybovali okolo niektorých mustiev a tak, že vedia si predstaviť, aké dôvody tam môžu byť, ale aj tak, keď som sa na to zamýšľal aj z tohto hľadiska, tak tiež si myslím, že proste tak keď to nejde nejakému hráčovi 2-3 zápasy, tak to skúsim zmeniť, dám tam Odegaarda, dám mu možno viac šanci, hlavne na tie zápasy s tými slabšími supermi, kde sa môže ten hráč ukázať, ale na druhej strane ten hráč, keď nedostane tú šancu, tak sa nemá kde ukázať a Odegaard ľudia dostal tých 230 minút, povedal. Nejako, to je z tých 19 zápasov, to je fakt akože neskutočne málo. A pritom tam nie sú takí hráči ako dobre. Keby to bolo 5 rokov dozadu, zoberiem ako príklad, že by tá záloha 5-6 rokov dozadu, keď fungovala, Casemiro, Kroos, Modrič, tá, a berme to hypoteticky tak, že Odegaard by bol takejto forme, respektíve v takejto pozícii, ako je teraz, tak vtedy by som chápal, že ten Odegaard nehrá. Ale teraz, keď proste sa už hovorí o tom, že Modrič bude rotovať, že Casemiro tiež musí dostať nejaké voľno, Kroos potrebuje nejaké voľno, lebo už sú predsa sú to starší hráči, už nemôžu odohrať toľko zápasov a najvyššie v tak nahustenom programe, tak vtedy by som chápal, že vtedy by Odegaard, Valverde nedostali šancu, keď to berieme tak hypoteticky, hej, keď si odmyslíme ten čas, neviem, či ma chápete, tak vtedy by som to chápal, ale teraz si myslím, že proste, a najvyššie je tak nabitý program, hej, ja sa potom tým hráčom aj nečudujem, že možno nezahrajú až tak dobre, keď máš každé 3-4 dní zápas, tak ty nemôžeš podať 90 minút v každom zápase 100% výkon, to sa proste môžeš trénovať ako chceš, ale je to nabité. Našťastie, aspoň v začiatku sa tie zranenia nestávali, ale teraz to už vybuchlo a myslím si, že to bolo spôsobené možno aj tou hernou vyťaženosťou, aj keď samozrejme sa tam pozraňovali aj hráči, ktorí boli menej vyťažovaní, ale určite si myslím, že tá rotácia hlavne v tejto sezóne je neskutočne dôležitá. Vidíme to aj na Premier League a koniec koncov aj na La Ligue. Takže je tam tých faktorov viac, ktoré ma nútia zamýšľať sa nad tým, prečo vôbec Zidane nerotuje, prečo Zidane nevyužíva iné možnosti. A tým sa to potom aj narastá, tá nervozita možno tých fanúšikov, keďže sami vidia, že sú tam tie možnosti, že takto sa to dalo možno spraviť. Aj keď nevieme úplne všetko, ale naozaj, toto je ukážkový príklad takého nahusteného programu, kedy ty hráčov proste musíš rotovať a možno by bolo aj odpustenému aspoň nejaká čiastka, hej, že videli by fanúšikovia, že tí hráči sa zapájajú,
že Zidane to skúša. Vtedy by to možno aj tí fanúšikovia brali. OK, ten hráč sa nechytil, ale teraz to berú tak, že Odegaard nedostal šancu, aby sa chytil. Takže v tomto vidím taký veľký problém. No a tým pádom myslím si, že to ide ruka v ruke trošku to Atletico a tie výsledky, keďže naozaj sezóna aká je. Sa vôbec nečudujem, že tie týmy, horšie týmy vyhrávajú zápasy, aj ktoré sa nepredpokladá, že by vyhrali. Tomu sa vôbec nečudujem v tom nahostenom programe. No a to ide ruka v ruke, že tí fanúšikovia požadujú výsledky, o čom sme sa bavili. A nejako ako fanúšikovi ti nedojde, hej, na prvý pohľad, že si hral dva zápasy za 3 dní alebo 4. Proste chceš ten výsledok, tak či tak tebe jedno, že či hrali raz za týždeň alebo raz za 3 dní. No a keď príde takáto strata, potom príde druhá o 2 týždne, tak už sa to tak nabaluje a plus to, že Atletico má výbornú formu, že tá strata je veľká, tak to ide tak ako keby ruka v ruke a to je asi také najväčšie problémy Realu v tejto sezóne z môjho pohľadu. Inak, čo som ešte vlastne tak len tak dodám, že čo si rozprával vlastne, že zranili sa hráči, ktorí akože neboli vyťažovaní, tak ja som prednedávnom čítal taký článok o Tiagovi Silvovi, kde vlastne ako keby navrhovali, že vlastne kedy ho rotovať, pretože už má tiež svoj pokročilý vek a vlastne sa zamýšľali nad tým, že ako z neho dostať to maximum, aby ho nepreťažili, aby sa nezranil. Paradoxne ďalší zápas na to sa zranil, ale akože rozoberali to, že aké zápasy by mal hrať a aké by nemal hrať, koľko by mal mať oddych. A tam vlastne bola otázka, myslím, že to robil nejaký fyzioterapeut, a tam bola na neho otázka, že či bude dobre, keď vlastne bude napríklad veľmi dlho stáť ten hráč. A tam presne ten fyzioterapeut povedal, že je to taktiež nie veľmi dobré, keď ten hráč má nejaké tempo a potom si povie, že ho dáš oddychovať na 2-3 týždne a potom ho pustíš do toho zápasu. Že to môže tiež spôsobiť zranenie. Čiže tí hráči možno, keď sú trošku takí stuhnutí, respektíve, že nemajú tú záťaž a potom príde samotný zápas a musia tam podať všetko, chcú sa nejako možno predviesť, fakt tam behajú, makajú, tak šance na to zranenie môže byť ešte vyššia, ako keď možno hráš zápas za zápasom. Samozrejme, nebolo to potvrdené nejakými číslami, tak bolo to iba také, že on vlastne robil rozhovor, čiže on tam len dával svoj pohľad, že nejaké čísla tam neboli, ale podľa mňa to dáva zmysel. Keď nemáš nejakú aktivitu a zrazu prídeš do posilky, začneš tam makať tam 3 hodiny dokopy, tak jasné, že proste tvoje telo zareaguje tak, že si úplne zničený. A takto nejako to môže podľa mňa platiť aj v tom futbale a s tými svalmi, že tiež keď 3 týždne nehráš, že iba trénuješ a potom príde fakt to zápasové tempo, to proste to makanie aj to všetko, kedy vlastne zažil seba maximum, tak sa môže zraniť. Čiže toto môže byť taký ďalší pohľad na vec, že ani tá dlhá pauza nemusí byť úplne optimálna. To môže byť prípad niektorých hráčov, ako je napríklad Rodrigo, ktorý sa zranil a podobne. Ale toto je, ako súhlasím tiež, ako nie som fyzioterapeut, ale dáva mi to logiku, takisto ako tebe. Ale trošku nadviažem, že vlastne toto je tá sezóna, kedy tú pauzu aj nemôžeš mať dlhú. Hej. Ty, aj keby si, ako poviem príklad, že by si, ako to robím ja vo FIFA, že keď máš nabitý program, že každé 3-4 dní zápas, tak dáš ja som to aj naša taktika. Áno, ale to beriem on ako taký, akože už extrémny príklad, čiže ten hráč bude mať pauzu aj tak týždeň, povedzme, hej, možno týždeň, dva dní, týždeň a dva dní, alebo tak, čiže stále to nie sú tie 2-3 týždne, že by bol úplne, že by vypadol z toho zápasového. No jasné, len zase v reále sme to nevideli, vieš, tam Odegaard, keď má 200 minút za 19 zápasov, tak akože on vlastne oddychoval pol roka. No. Áno, to vlastne hovorím, že keby to takto točil, že už v tom extrémnom prípade, že by hráč dostal oddych ten týždeň dačo, tak vtedy by to vlastne mohol byť aj ideál, hej, ako ja nevrajím, že to vždy musí robiť každý zápas takto, lebo hráč môže mať takú formu, takú, môže sa zraniť, ale vlastne myslím si, že v tom nabitom programe by neboli až také dlhé prestávky ako tie 2-3 týždne, čo hovorí ten fyzioterapeut. Luky, prečo podľa teba Zidane nerotuje? Aký v tom vidíš dôvod? Akože keď sa skúsiš pozrieť do jeho hlavy, nemajú na to tí hráči, fakt sú tie jeho kone sú fakt o toľko lepšie ako tí hráči, ktorí šancu nedostali, alebo proste čím to podľa teba je, nezamyslíš, že či to je dobré alebo nie, tomu sa dostane potom, jo, ale čím no to podľa teba môže byť, že prečo hraje tam ten hráč, že už 5 rokov stále a nikto iný okrem neho šancu nedostane. Je fakt ten hráč o toľko lepší? To určite není, ja si spíš myslím, že je to tím, že on je na ty hráče proste zvyklý. Je to první jeho angažma, zažil s těma hráčima extrémní, ale brutální úspěchy, však nikdo nikdy předtím nevyhrál ligu mistrů ani dvakrát po sobě, on to dokázal s těma hráčima třikrát. A potom je k ním cítí, víš, i nějakou
možná zodpovědnost k ním, možná to je takový to, že si říká, tyhle, dokázali jsme to předtím, tak to dokážeme znovu s tím stejným týmem, že to je výjimečný, víc jsou to výjimeční hráči. A možná se i bojí prostě jako rotovat, víš, že je to furt jeho první angažmá, neví možná, co si může jako dovolit úplně. Tak ale predsa už je v futbale nějaký ten 5. rok, jak se nemýlím. Mm-hmm. Takže je to sice jeho prvé angažmá, ale už keď si tu 5 rokov. No jo, ale furt tam máš ty nový furt tam máš ty hráče a ty bys teďka musel odstřelit vlastně ty hráči, kteří ti to všechno jako vyhráli. Což dává úplnou jako logiku, když se podíváš na do budoucna, na současný výkony a tak dále. Ale je to furt taková jako nejistota prostě, no. Čiže myslíš, že jako keby Zidane se s tými hráčmi už nějak tak trochu, povím tak v úzovkách, že s kamaráti, lebo už jsou trochu tak emočně prepojený a prostě, že no, nevě to useknout? To je jedna část, ale ta druhá, která si myslím, že ještě jako víc, tak je, že on prostě jim věří. Jim věří, že když to s nima jednou dokázal, takže to dokáže znova a kvůli tomu vůbec jako ty hráče nemění. A druhá věc může být, že Zidane byl podle mě typ hráče, který nesnášel, když byl střídaný. Prostě nechtěl střídat, chtěl hrát každý zápas, každý tři nebo klidně každý dva dny. No a myslím si, že vzhledem k tomu, že on takhle byl jako naučený a věděl, že tohle mu vyhovovalo nejvíc, tak se něco podobného snaží jako aplikovat i takhle jako trenér teďka. Akurát máme tu vlastně koronu, máme tu vlastně nabitý program, Liga majstrov, poháre, že myslím si, že veď si prostě člověk musí uvědomit, že ty vole musím střídat, musím rotovat. Ta liga nemá menej zápasů, Liga majstrov nemá menej zápasů, prostě len se ta liga zkrátila. Čiže vlastně rovnaký počet zápasů, akurát za kratší dobu. No jako mě to vysvětlovat nemusíš, to bys měl Zidanovi. No právě, víš, že... Snažím sa nájsť tam nejaký taký ten logický argument, že prečo sa nerotuje, respektíve prečo neodohral Odegaard, dajme tomu, nie 232 minút, ale 1200 minút. Hej, tu by už bola nejaká polovica tých 20 zápasov, povedal by si, OK, tak rotujeme ho s Modričom pol na pol, Modrič má dobrú sezonu, lebo proste on tú dobrú sezonu má. To samozrejme treba povedať, že to, že hraje Modrič stále, akože ono to výkonami možno nie je až také zlé, je to fakt veľmi dobré, Modrič fakt hraje podľa mňa veľmi solidne. Ale skôr sa treba pozerať na tú, jednak na tú budúcnosť a jednak na tú možnú rotáciu. Pretože je taký možno taký paradox, ale Kroos, Casemiro, Modrič vlastne túto sezónu neboli ešte zranení a to hrajú pravidelne. Mm-hmm. Hej, čiže neviem, Mati, ty ako sa na to pozeráš? Môžeme ostať pri tej trojici, že Kroos, Casemiro, Modrič. Mm-hmm. Že prečo nehrajú? Či prečo vlastne hrajú? To je... Tak práve, čo vravel o tom, že Zidane neraz striedal a o tom, že tým hráčom verí, tak si myslím, že v tomto je, lebo zase keď na druhej strane to je trošku opak toho, čo som ja hovoril, ale zase na druhej strane to chápem, že keď ten tréner zažil s tými hráčmi toľko a je zápas, keď je 1-1 alebo 2-1, alebo prehrávaš 2-1, tak proste do záveru už dáš tých hráčov, ktorým najviac veríš. Zase z tohto pohľadu to chápem, že by tam nedal Odegaarda alebo neviem, by tam nedal možno Rodriga alebo týchto mladších, že keď vie, že musia, ale že z tohto pohľadu to možno chápem, že možno sa na to pozerať takto, ale aby som išiel teda k tej trojici, na co si sa pýtal, tak Casemiro, si myslím, že aj keď Real hra horšie, tak Casemiro je tam stále rovnako dôležitý, ako bol pred tými pár rokmi. Vlastne keď sa Casemiro zraní, tak tam nie je taký čistý, typický čistič, ako je on. A Kroos má stále výkonnosť, nevravím, že išiel tako veľmi dole a videli sme, že aj Modrič, aj napriek tomu svojmu veku, OK, nie je to na to, aby vyhral zlatú loptu, môžeme polemizovať o tom, či to bolo aj vtedy tak, ale stále proste zahrá vysoký štandard. Takže tí hráči nehrajú zle, ale myslím si, že predsa by tam mal postupne zapájať tých mladších, aby dostali šancu, vieš, ty keď vymeníš v zápase, dajme tomu, že Casemiro, Kroos, Valverde nastúpi, hej, alebo Casemiro, Kroos, Odegaard, tak zase dá sa to rotovať proste. Aj ten Modrič už určite chápe, že bude hrať menej. Ale je to asi o tom, že ten Zidane im verí a chce tam mať proste to najskúsenejšie, čo kvázi má, lebo on vlastne vie, čo od nich môže očakávať. Aj keď možno boli zápasy, kedy sa to nepodarilo, ale môže byť to presne, že on im verí, vie, čo od nich očakávať a možno nevie čo, alebo sa možno aj trošku bojí tam dať Odegaarda v tých najdôležitejších momentov, že teraz nevie, čo ten chlapec spraví. Ako nehovorím, že je zlý hráč, ale ešte nie je tak dlho v tom týme ako tí ostatní. Na druhú stranu šancu ukázať sa
dá sa povedať, že nedostal, som spomínal tú časť 232 minút za 19 zápasov. No to som hovoril, ako trošku som si protirečil, ale zamýšľal som sa teda, respektíve viac menej som sa nad tým zamýšľal z obi dvoch strán, že ako to asi môže vnímať. Inak mám také jedno vyjadrenie, ono je to z článku o Liverpoole, kde vlastne opäť bol nejaký rozhovor s fyzioterapeutom, ale myslím si, že to môžeme kľudne aplikovať aj na Real Madrid. Je to, znie to asi takto, že mentálne vyčerpanie môže prísť po fyzickom vyčerpaní alebo po rôznych iných veciach. Vidím stále tých istých ľudí, deň za dňom, stále je to o tom istom, počujem tie isté hlasy. Je to skutočne pravda. Niektorí hráči dokážu hrať dobre veľmi veľa sezón, no potom vyhoria. Ich metódy nefungujú, no a príde útlm. A vlastne prestanú predvádzať nejaké dobré výkony. A práve to môže byť príčinou mentálneho vyčerpania. Musíte nechať veci fresh, čiže napríklad priviesť nových hráčov, priviesť nový personál, priviesť nové nápady a nové hlasy. Takéto niečo, to je vlastne, rozoberala sa forma Liverpoolu, že vlastne 2 roky boli na vrchole a teraz zažili úpadok, kedy majú o 24 bodov menej, myslím. Bolo to praktizované na Liverpool, ale myslím si, že takéto niečo sa môže aplikovať aj na Real Madrid. Luky, nepríde ti ten káder už taký, že extrémne dlho, ak by sme sa pozreli, dajme tomu, do roku 2016, tak možno s výnimkou Keylora Navasa a Mendyho, tam vieme poslať úplne rovnakú jedenásku. Samozrejme, ešte tie krídla sa pomenili, ale dajme tomu to jadro, tých 8 hráčov, je tam už extrémne dlho. Že už tam máš ako keby nejakú skupinu hráčov, ktorí už sa musia poznať tak, že niekoho iného si možno už ani tak nechcú k sebe pustiť, dá sa povedať, že už fakt to jadro v Reále je proste, ako Honza z Barcelony stále rozpráva, že to jadro by sa malo rozbiť, ten Jordi Alba, Busquets, Pique, že tí hráči už sú, už si myslia, že majú taký status, že už sú možno viac ako klub. V tomhle nevidím problém v Reálu konkrétne. Nemyslím si, že tohle by byl problém. Ja tam spíš vidím problém, jako co se týče ofenzivní jako části, tak tam prostě není dostatečná kvalita. To, že se Hazard nechyt, to tak je, to nikdo nemohl čekat, ale nikdo další tam vlastně jako do ofenzívy není. Dobře, Benzema v útoku, ale bavím se jako o křídlech. Takže tam je za mě nekvalita. A co se týče jako středu hřiště, tak tam je to podle mě jako jenom o Zidanovi. A nevidím jako problém v tom, že by měli rozbíjet kádr, že podle mě prostě právě hráči jako Alba, Vidal nebo Rakitic a tak to jako, nebo nevím, já v nich vidím jako problémový hráči, nebo takový ty, který prostě jdou a rozhádají klidně tu kabinu. To v Kroos ani Modrič, to od nich čekat nemůžeš, ani od Casemira. Víš, to jsou takový prostě taky poctivý klidný dříči. Takže nevidím problém v tom, že je Real spolu dlouho. To podle mě problém není. Jenom by to prostě mělo postupně. Po jednom by se to mělo jakoby nějak opouštět a hlavně začít dávat ty šance mladým. To není o tom, že by měli v létě prodat Krose, Modriče i Casemira, ale postupně dávat prostě jenom šanci tomu Odegaardovi s Valverdem a postupně ubírat minuty Modričovi s Krosem. Ale postupně. To neznamená, že Modrič klesne ze 3000 na 500, ale že klesne ze 3000 třeba na 2000 minut. Za ten rok samozřejmě, za celý. No a Odegaard budeme jít klidně 1500, že jo. Chápeš, ale aby to bylo prostě tak aspoň jako půl na půl ideálně. Že prostě o jednou hraje on, potom ten druhej. Čiže dá sa povedať, že trošku aj súhlasí s tou myšlienkou, ktorú povedal ten psychológ, že vlastne musí sa tam udiať nejaké fresh veci, proste niečo zmeniť, respektíve nejaká nová krv, nová konkurencia. Jo. Lebo keď si pozrieme na konkurencie, ktoré mal Casemiro, Kroos, Modrič, napríklad takých rozoberáme, tak bol tam jeden čas Llorente, teraz tam je Valverde, prišiel Odegaard, ani jeden sa nedokázal presadiť cez týchto hráčov. Ani jeden. A niektorí ani šancu nedostali a boli to kvalitní futbalisti. Marcos Llorente dokazuje teraz, Odegaard to dokazoval v Sociedade. Proste fakt tam tých hráčov bolo veľa. Ani len nedostal tú šancu, že to, tie fresh veci neprišli. Čiže a nebola potreba podľa mňa zatím. Až teď, jo. A mne teď, dejme tomu, dva roky už je potreba tá přestavba toho Reálu. Že to, že vlastne sa pro teba nepresadili vtedy niektorí futbalisti z týchto, nevidíš to ako problém? Vôbec. Kámo, jak sa mohol prosadiť Llorente, když tam bol Casemiro? No chance, vlastne. Llorente je teraz úplne iný futbalista, ako bol v Reále. Jednak, ale
ale prostě to bylo úplně no chance, aby se prosadil v Reálu přes Casemira. Absolutně nemožný, jako. Jako Casemiro byl v tu dobu jako jeden z nejlepších na světě, že jo, na svém postu. Ale hrál pravidelně každý zápas, bez toho, aby mal vlastně nějakou konkurenci, bez toho, aby striedal, prostě hrál fakt každý zápas. Že bylo to aj dobré pre něho. Napríklad opäť preniesiem sa teraz napríklad taký Manchester United, skočíme, vidíme, že napríklad Lukášov, hej, že dostal konkurenciu, kvalitnú konkurenciu a ten chlapec je možno aktuálne jeden z najlepších ľavých bekov ligy a pritom to bol schábý priemer, že aj takéto veci dokážu naštartovať výkonnosť tých futbalistov. Určite, ale Lukáš je taký podľa mňa ten prípad, ktorý vôbec nestřídá. On, dobře, začal hrát skvěle, ale mně přijde, že jako hrozně, že teďka hraje furt, prakticky non-stop je na hřišti. No ale bylo to právě proto, že přišla ta nová konkurencia, víš, a on se hecel na, na ty dobré výkony. No to určitě, jo to jo to jo to. A také to něco u těch středních záložníků Reálu podle mě nevidíme. No tak Odegaard měl být ten, no, ale vidím. Jeho všichni hypovali, on byl jako přestup, ale to, že mu Zidane nedal tu šanci, to už je druhá věc. Víš, jakože tam podle mě není potřeba nový záložník do Realu. Tam mají dost, mají tam Valverdeho s Odegaardem. Na co bys potřeboval ještě někoho extra? Tam nemáš problém. Ty jenom a ani modrý skoro se nejsou špatný. Ty tam nemáš problém. Ty máš na dvě pozice čtyři výborní hráče, kteří se tam můžou točit. Souhlasím. Tam nemáš problém. Tam netřeba podle mě hledat problém jako tam, kde není. Ani nemám vůbec problém s tím, že Modričovi se prodloužila smlouva. Vůbec s tím jako nemám problém. Má jako kvalitní předvádí kvalitní. Za mě to brzo, to OK. Mohlo se úplně v klidu počkat do konce sezóny, vůbec nikoho by to jako nemrzelo, protože klidně se teďka může stát, že Modrič bude mít druhou polovinu sezóny úplně tragickou, to se klidně jako stát může. Ale nevidím v tom úplně jako takový problém a myslím si, že tyhle čtyři jsou na tyhle dva posty úplně jako ideál. Za ním má Casemiro, ten má prostě svou pozici jistou a taky v tom jako problém nevidím. Ale potom problém je prostě Realu jsou za mě jinde, no, ta ofenzivní jako třetina, kdybys měl prostě na křídlech hráči, kteří jsou individuálně silný, tak i ten cross s Modričem vypadá ještě líp. Čiže hlavně vidíš tam ten problém toho Realu Madrid. Jednoznačně, pro mě není vůbec jako problém trojka Casemiro, cross Modrič. Jasně, chtěl bych tam Odegaarda, chtěl bych tam Valverdeho, ale to není ten hlavní problém. Pokud by hrál Odegaard a Valverde, nic extra. Odegaard by na to měl určitě 100% mnohem větší vliv, protože je to kreativní fotbalista a Realu kreativity chybí, Ježíši Kriste, tak moc, že si to lidi, kteří je nesledují, ani nedovedou představit, jak moc jim chybí kreativita. Mm-hmm. Takže, ale například to, kdyby zdal Valverdeho za Modriče, tak je to ještě horší. Jako to tom jsem přesvědčený třeba. Jako jak myslíš? No kdyby prostě dobře, kritizuješ Zidana, nebo kritizujeme Zidana za to, že nedává šance mladým, nestřídá to a tak. Ale představ si teďka, že jo, OK, tak by dal šance mladýmu Valverdemu. Posadil mi Modriče a hrál by teďka 6 zápasů Valverde. Myslíš si, že by Real byl lepší? Mm-hmm. Rozumím, co chceš povedat tím. Víš, nebyl, protože typologicky je to přesně hráč, který ti nevytvoří prostě nic extra. Odegaard něco jiného. Je to kreativní fotbalista a vzhledem k tomu, že nemáš na křídle hráče, který dokážou jako něco vymyslet, tak to potřebuješ táhat z toho středu té zálohy. No. Takže proto třeba u Valverdeho chápu, že tolik těch šancí úplně nedostal. U Odegaarda tam je to podle mě nepochopitelný. Na druhou stranu Valverde tam je toho veľa možno vytvořit tím jeho pohybem, protože tak běhavého hráča s takou dynamikou tam prostě v reále nemají. Když si porovnáš Kroosa, tak Kroos je důchodce oproti Valverdemu. Jo, souhlasím. Jako jo, a určitě jsem pro to, aby se jako rotovali, ale není to ten hlavní problém. Ten hlavní problém jsou prostě křídelní prostory, absolutně neefektivní hráči v tomhle. A to vidíš na tom, prostě nečekáš, že dá někdo jiný, kromě Benzemy a Varana góla. A Ramosa, jako ještě keď no, a Ramos, yes. No, ale víš, že nikdo jiný, jako kdo dá tam koho? Máte, kde vidíš ty největší problém Realu Madrid? Tak to je zálohe, nie? A myslím si, že ako souhlasím s těmi krídlami s Prážom, naozaj tí hráči nepodávajú vždy top výkony. Niektoré zápasy vyjdu, ale nie je tam taká konzistentnosť, alebo proste nie sú to hráči, na ktorých by si sa mohol spoľahnúť v každom zápase. Akože neviem, že hrajú vždy zle, ale niekedy zahrajú lepšie, niekedy horšie a nie je to také vyrovnané. A myslím si, že obrana je tiež v pohode. Až na to, že sem tam sa vyskytne nejaká chybička, hlavne keď chýba možno Ramos, že tam nie je taký líder,
ten tým sa na ňu aj spolieha, že bude vzadu, ten líder a ona je. Takže možno keď chýba, tak je tam taká menšia, neviem ako to povedať, proste chýba tam ten líder možno trošku. Ale určite kreativita, ako aj Praža hovoril v tej ofenzívnej časti ihriska, tak tá je asi tak najviac, taký najväčší problém. Lebo keď tam bol ten Ronaldo, tak to sa hralo jednoznačne jednoduchšie aj pre tých hráčov, ale treba ho nejako nahradiť. A teraz to tam chýba, nejaká tá myšlienka, tak možno aj keď je, tak to už vedia prečítať tie defenzívy. Je to jedno s druhým, ale tá kreativita to asi najlepšie vystihuje. Lebo aj veľa tých gólov na Benzemu je takých pocentrovaných loptách a takéto veci proste, že je tam nespomínam si na nejakú takú klasickú rýchlu akciu Reálu, že nejaký protiútok alebo niečo podobné v poslednom čase. Že by dali z toho nejaký väčší počet gólov. Možno nejaký bol, ale keď to bývalo bežné, že tie rýchle akcie protiútoky. S tým určite sú. Hele, no poď. Hoši, taký fun fact. Víte, kde je druhý nejlepší střelec Reálu v letošní sezóně ve všech soutěžích? Ramos? Ne. Varan alebo Ramos? Ne. Varan má 2 góly. Ramos má 3. Asensio. Asensio má 2. No takhle, já to vemu úplně kompletně. Když se podíváme na křídla, jo, tak křídla, kolik vstřelili gólů. Letos, ve všech soutěžích. Vinicius 3. Rodrigo 1. Isco 0. Asensio 2. To je vlastně všechno. A Hazard 3. A asistencie? To nevím, já to tady nemám, protože to nevím přesně kolik mají. To bych musel už jednotlivě rozklikat. Ale spíš o co mi jde, tak nejlepší střelec je Benzema se 16 gólama. To je top. Souhlasím. Ale zkuste si tipnout, tak kdo je druhý a nekoukejte se na to ideálně. Tak povedali jsme toho, ty... Casemiro je druhý. Yes. Casemiro s 5 gólama je druhý nejlepší střelec Reálu v letošní sezóně. Celkovo, Casemiro. Vo všech soutěžích. Ano, ve všech soutěžích. OK. Hej, mnejšie najprv tí stopéri, lebo aj Ramos dáva góly, aj Varane dal po svojom čase, ale Casemiro tiež dáva góly po štandardkách. A tak to je prúser už, áno. Vieš, a to je podľa mňa naprosto vypovídající o celém Reálu. Casemiro je druhej nejlepší strelec týmu. Ten Casemiro. Ten Casemiro, iný tam nie je zatiaľ. Je to proste ten Casemiro, takže ako... A to vypovídá o kvalite křídel. To, no, a to vypovídá kompletně o těch hráčích, jakoby, který tam jsou do ofenzivní části, vyjma Benzemy. Souhlasím, protože ta záloha Realu Madrid asi nikdy nebyla nějakou gólová, prostě Kroos nikdy nějakou góly nedával, Modrič tiež nedával vlastně góly nějakou extra veľa. Oni vlastně nikdy dával hezký, ale málo. Oni právě že nikdy nebyli nějakou produktivní po této stránce gólovej, že tam se stále spoliehalo právě na toho Ronaldo, na toho Benzemu. A ešte na toho jedného futbalistu, ktorý tam bol, ale teraz vidíme ten problém, že proste ostal tam vlastne iba Benzema, záloha je neproduktívna, ale stále neproduktívna bola, dá sa povedať. A vidíme, odpadol nám Ronaldo, ako vždy vravím, Courtois ho nenahradil, nečakane. A nikto iný tam nie je, no, ale mal to byť Hazard. Ale až o 2 roky neskôr. Yes. Ale jako takhle, prostě ani ta záloha za mě má dohromady prostě 10 gólů, protože Casemiro má 5, Modrič má 4, by the way je to třetí nejlepší střelec Reálu Modrič, v 36 letech nebo kolik mu je. A to je taky velice jako výborný, nejenom, že je třetí nejlepší střelec, ale zároveň má kromě Courtois asi nejvíc zápasů v lize, ve všech soutěžích, nejvíc startů, nikdo nemá víc startů. No, Varane má taky 28, oba dva mají stejně teda. Že úplně jako šílený v 36 letech prostě. Jako úplně insane. A mají dohromady jako záloha 10 gólů, jo. Oni podle mě jako ty záložníci mají víc gólů jak křídelníci. Když máš tady 2 Asensio, 3 Hazard, to je 5. To by malo být 9. 5, 8, no přesně tak. Křídla mají prostě 9 gólů, kámo. Všechny dohromady. To mají prostě o jeden méně jak střední záložníci, ty mají 10. A to beru jenom ty 3, jo. Jakože... on k tomu ještě Valverde má 3, takže to je dohromady 13. A Odegaard góla nedával. Takže střední záložníci mají prostě 13 gólů, křídla mají 9. To je jako úplně crazy, že jo. Potom sám Benzema má 16, ty vole.
Rozumiem. Čiže myslíte si, ak by teraz napríklad Real Madrid v lete posilil na tie krídelné priestory o gólových hráčov, nemusíme menovať, myslíte si, že môže byť Real úspešný aj v ďalšom roku, teda s trojicou Casemiro, Kroos, Modrič, bez toho, aby sa to nejako výraznejšie rotovalo? Že myslíte si, že stále tam je tá kvalita u týchto troch futbalistov? Že napríklad dajme tomu, OK, tak budeme menovať, príde na jedno krídlo, dajme tomu Mbappé, Benzema bude stále hrať, príde nejaké ľavé krídlo. A myslíte si, že Real môže byť úspešný stále s týmto týmom, ktorého vek dosahuje nejakých 30 rokov? Luky, môžeš ty? Jo, myslím si, že jo. Neříkám, že je to ideální, neříkám, že to se to musí 100% stát a neříkám, že bych to takhle udělal, ale věřím tomu, že je to určitě možný, protože za mě ta záloha není ten hlavní problém. Takže věřím tomu. Říkám určitě, přešel bych na nějakou postupnou obměnu, ale je to určitě možný. Kdybych si měl vybrat, jestli koupím prostě trojici De Bruyne, přeženu trochu, jo. De Bruyne, Kante Pogba. A Thiago Silva nebo Pogba, teda ne Thiago Silva, sorry, Thiago nebo Pogba, prostě, jestli koupím tyhle, i klidně i tyhle čtyři, anebo Mbappého, a nějaký levý křídlo, který jako je schopný a dává góly. Teďka mě jako nikdo úplně nenapadá. A tak 100% beru Mbappého a to křídlo. Jako all the way. Mm-hmm. I kdybych měl vzít jenom jednoho hráče, tak si vyberu radši jedno křídlo, než tři nový střední záložníky, který byl úplný superstar. Jako. Mm-hmm. Prostě tam je to extrémní problém. Tam ten problém už byl tehdy za Ronalda. Jenomže tam to řešil on kompletně sám. Že on byl prostě magor. Ale on ještě je stále magor, kdy si nevěděl. No, ale v momentě, kdy on tam není, tak ten problém se tak moc prohloubil, že pak očekávají nějaký góly od Iska, který nikdy nebyl v životě produktivní. Ten neměl jedinou jako produktivní sezónu, kdyby měl dvojciferný góly i asistence. Mm-hmm. Prostě nikdy nezažil, je mu 29 borcovi, že jo, a furt je talent. A teraz to vyzně tak, jako keby rotácia, vlastně ta nerotácia, nebyla tím hlavním problémem Realu Madrid, že je to tak? No není. Lebo vieš, tak to teraz trošku tak aj vyznelo, vieš, že rozprávame, že zálohe nie je problém, že kľudne tak môžu hrať, že stačí poriešiť útok a všetko bude dobré, no. Čiže to si teda nemyslíš. Jako teoreticky to tak vlastne je. No. Neříkam, že je to úplne správne. Neříkam, že je to správne. Určite by sa mělo rotovať a z dlouhodobého hlediska to není dobrý. Ale je to určitě možný. Za mě i pořád ta záloha Kroos, Casemiro, Modrič je možný, aby fungovala v tomhle složení, klidně i příští rok, pokud budou mít takový křídla, který se individuálně dovedou vytvořit šance, dovedou dát gol, dovedou zakončit a Benzema bude pořád stejný, to je taky důležitý, aby prostě příští rok Benzema neodešel, nedal dva góly, jako neodešel herně, myslím, nedal dva góly, a celý to tam netahal chudák Mbappé, že? Tak ten problém bude furt stejný. Prostě potřebuješ tři hráče vepředu, který jsou nezávislé na ostatních, schopný ty zápasy rozhodovat jako individuálně. Mm-hmm. Ale v záloze za mě jako ten problém prostě jako není. Mm-hmm. U mě, já vidím hlavně to ten problém, že Realu tato generace podle mě už odišla, respektive odchádza velmi rýchlo. A nahradzovat v dnešnej dobe, máš tu už teraz hráčov, ktorí podle mě jsou schopní, ako bol práve napríklad ten Odegaard, Hakimi, tam nemusíme do tých krajných bekov, fakt dajme tomu toho Odegaarda, že to bol hráč, ktorý pre mňa mal na to nahradiť jedného z tej trojice, dajme tomu toho Modriča, fakt tam bol ten potenciál. Teraz ho pošlu na... Určite Modriče. Áno, teraz ho pošlu na hosťovanie, ale čo keď oni borca akože v lete predajú? A potom príde vlastne, už teraz by to mohla byť tá náhrada za toho Modriča, že vlastne radšej by sa len vymenili s minutážou napríklad a máš tam tú náhradu. Ale ja sa bojím toho, ako nebojím sa, mne to môže byť čuma, fuk, ale skončí Modrič a Odegaard už v reále nebude. A zase kým to budeme tam nahradzovať? Budeme kupovať? Že mne ide hlavne o to, že Real má tých futbalistov už teraz, ale on ich absolútne nerieši, sú mu ukradnutí a potom odíde Modrič, odíde Kroos a budeme kupovať dvoch futbalistov na tie posty, že toto mi trošku tak akože nedáva zmysel, že... No a teraz sa vlastne dostávame späť tej rotácii, ako to, čo Pražo Rála vyznelo, že možno to nepotrebujeme rotovať, ale teraz si sa ty dostal k tomu, že asi no, potrebujeme. No práve, vieš. Že, ako jasne, ide aj do tejto sezóny, ale proste v tejto sezóne sa mohli zabehnúť, hej? Akože
je tu COVID, všetko chceme vyhrať aj teraz, ale myslím si, že tí fanúšikovia by aj prepáčili Zidanovi, keby táto sezóna vyšla na to druhé miesto, nechcem hovoriť o treťom, že vyhral by Atletico, OK, hrali dobre, aspoň hrajú teraz super, vyhrávajú všetko, majú formu, ale keby zapojil tých hráčov, vieš, ako ste vraveli, Benzema môže odísť, aj keď si myslím, že ešte neodíde v budúcej sezóne, herne, čo si ty vravel, Modrič môže pokles formy, hoci čo sa môže stať, zrazu dačo, a budú tam, vieš, pripravení tí Valverde, Odegaard, ale teraz, keď oni nebudú mať tú minutáž a nebudú až tak zžití s tým ústvom, tak ich nenahradia, no, ako by mohli. O tom je tá rotácia. Akože súhlasím s Prážom o tom, že to trio Casemiro, Kroos, Modrič môže potiahnuť rok, možno dva, kto preženiem. Ak by prišiel teda možno taký Mbappé alebo na ľavé krídlo ešte takto, tak budúci rok môžeme vyhrať Ligu majstrov. Teoreticky sa bavíme. Ale potom tí hráči odídu, vieš, tak či tak. Modrič viac ako 2 roky, aj 2 roky sú už podľa mňa veľa pre neho. Takže viac ako 2 roky už to nevydrží, aj keď tu budú sezónu možno ešte, hej, keď berieme tak, že budúca je rok a tá ďalšia 2. A potom sú tu tí hráči, vieš, Valverde, on ti neodíde nikde za ten rok 2, keď bude vedieť, že si tu môže zahrať potom pravidelne, ani Odegaard. No otázka, aká bude ich výkonnosť, keď vlastne 2 roky nebudú poriadne hrávať. Mm-hmm. To je druhá vec, ale preto hovorím o tej rotácii, vieš, že sa zapracujú do toho tímu, môžu sa zlepšiť. Veď aj Casemiro prišiel do São Paula, do Bčka, akože dobre, toto je iný príklad, ale proste počkal si na tú šancu. Aj bol rok v Porte, tomu výrazne pomohlo a potom už hral v Reale, ale tiež sem neprišiel ako hráč, ktorý teraz mal hrať základ, takže počkal si chvíľku na ako tú šancu. Ako samozrejme, za mňa počkaj si na šancu, respektíve počkaj si na tom jasné miesto v zostave, byť Odegaard by bolo fajn, ak by Odegaard mal na svojom konte 1000 minút, alebo 1200. Keby hrával, áno, áno. O tom zmysel, točím proste, vlastne. Mám 23 rokov, preto som dve dobré hosťovania, ty vole, a som prvý náhradník, respektíve točím sa s Modričom, ktorý vyhral zlatú loptu a ktorý hraje fakt kvalitne, a točím sa s ním. Tak si poviem, OK, tak to je fajn, proste reálne hrajem, dá sa povedať, základ, OK, nie možno každý zápas, ale zbieram minútky, 1200 minút, mám 23 rokov, hrajem v najväčšom klube na svete a myslím si, že môžem byť so sebou spokojný. To isté vlastne môže povedať Valverde. A ten borec, keď má 200 minút, tak on si povie, ty vole, tak ja tú šancu v živote nedostanem, tak ja chcem ísť preč. Potom zrazu povie Modrič, že už končí kariéru a zistíme, že my musíme kupovať dvoch futbalistov a že mali sme tu adekvátnu náhradu a my sme ju poslali preč. Že z tohto pohľadu to je za mňa úplne šialené, že títo futbalisti absolútne nedostali priestor a zrazu sa dostaneme do situácie a Real bude kupovať jednak náhradníkov a jednak ešte aj hráčov do základu. A opäť nakúpia iba tie hviezdy a uvidíme, kto sa chytí, kto sa presadí a ako sme to robili niekedy, že proste nakúpime tam 8 futbalistov parádnych na 6 postov a uvidíme, ktorá hviezda sa chytí. Že príde mi také dosť nerozvážne, jednak v tejto pandémii, jednak v tejto finančnej situácii, Real má obrovské dlhy. Nedáva to za mňa zmysel z dlhodobého hľadiska absolútne. Preto sa bavíme o tej rotácii. Že trošku tých hráčov ako udržať, namotivovaných, ostať v tom týme, však myslím si, že Odegaard, keby mal 1200 minút odohraných, tak je absolútne spokojný v Reále Madrid. A za tých 1200 minút sa môže rozohrať ešte k lepším výkonom. No práve. Možno. Hej, veď ja od začiatku tvrdím, že tá rotácia akože je dôležitá, o tom sa vlastne... To je za mňa akože dosť podstatné, pretože ako vidíš ty budúcnosť v tom týme, keď proste absolútne, ale že vôbec nezbieraš minúty a neviem, čo za tým môže byť. Nezachytil som žiadne info, ktoré by šlo, že nejaké vzťahy narušené alebo niečo proste. Odegaard nehrá, odišiel na hosťovanie, uvidíme, ako to bude pokračovať vlastne v lete. Arteta sa také idú šumy, že vraj chce tlačiť na permanentný nákup. OK, nemajú tam výkupku, ale že údajne chce tlačiť po skončení sezóny na ten nákup. Ak by to Real urobil a predal ho, ja si poviem, že ste blázni, ste doslova tupci a hlavne potom, ak budú kupovať nejakého hráča na lavičku v lete, respektíve hráča, ktorý má na základ. Že ako náhle predajú Odegaarda, 23-ročného, a potom kúpia, ja neviem, Aouara, lebo to je jedno koho, úplne meno, teraz som strelil, tak si poviem, akože ste normálni, že aký to malo zmysel zbaviť sa toho hráča a priviesť toho. Tak ja si myslím, že Real ho nepredá v lete. Už vôbec nie do Arsenalu, však čo by tam Odegaarda lákalo, by netrvalo. Možno práve tie minúty.
No, to je jediné, ale to je fast vrajím, že nepodstatné. Aj po West Hamene, ne? A to, že fakt hoci kde. No, West Ham je super voľba, ten mám rád. Ale Odegaard tam išiel kvôli tomu, aby hral, hej. Ja nevrajím, že mu je jedno, či bude hrať o záchranu alebo o titul, ale Arsenal je stále klub, hej, s nejakým menom. Aj keď čoraz slabším, ale nie, sranda. Ale je to proste stále klub, kde je na očiach, kde bude aj kvázi pod nejakým tlakom, alebo bude. A má tam nahradiť Ezila, hej. Neviem, či má nahradiť, ale ja to tak možno beriem, že Ezil už odišiel. Odegaard prišiel a predsa je tam veľa tých podobností, že prišiel z Reálu, sú to kreatívni hráči do ofenzívy, bla bla bla. Takže určite bude pod nejakým tlakom a to môže len prospieť. Plus bude hrávať. Čiže ty neočakávaš, že Odegaard bude odchádzať? Nie, určite si nemyslím, že nie. Myslím si, že nie teda. Tak. Ja si to dúfam, že by neodišiel, ale popravde vôbec ma to neprekvapilo. Luky, ty? Záleží, jestli na konci sezóny bude Zidane trenér. Protože taky bych se nedivil situaci, kdyby Odegaard řekl, že se nechce vrátit. Pokud tam bude nový trenér, tak podle mě není vůbec žádná šance, aby odešel. Protože přijde nový trenér, nový impuls, bude chtít zkusit, jestli tu šanci dostane, bude o to chtít zabojovat a tak. Ale v momentě, kdyby tam měl Zidane zůstat, tak jakože upřímně bych se nedivil tomu, kdyby řekl asi jako do Arsenalu, to asi jako ne, to je za mě jako moc, jo. Ale že by šel do nějakého jako většího týmu, tak to si představit dovedu. No. Já jsem podobného názoru. Ale jako nevěřím tomu, kámo, že by šel do Arsenalu, proč by to kurva dělal. Tak ok, nemusí to být Arsenal, ale jakože chápeš ten smysl. To je jedno, či to je do Arsenalu, alebo do jiného týmu. Hlavné je, že vlastně pre Real odišel. To je to najviac podstatné. A potom, keď uvidím, že prichádza právě nějaký futbalista, jemu podobný, tak si povím, že prečo? Prečo? Přijde De Bruyne za 200. No, tak to samozřejmě, že nie, ale akože, no, ale dobré, nemusíme to rozoberať kto, ale akože chápeš ten zmysel. Luky, teraz otázka na teba. Hovorili sme, že vlastne sa nerotovalo a tak ďalej. Môžem spomenúť mená, ktoré vlastne pod Zidanom odišli, že nedostali šancu, či už boli dôvody výkonnostné, či už boli dôvody také zidanovské, že nikto nevie prečo, ale mali sme tu futbalistov ako spomínaný Llorente, riešili sme už veľakrát Hakimiho, Tea Hernandeza, Odegaarda, Joviča, Sebajosa, Regilona. Každý má nejaký dôvod, prečo odišiel. Samozrejme, ako vravím, Teo môže byť kvalitatívny výkon, respektíve forma iných futbalistov. Každopádne, keď sa pozrieme na týchto 2, 4, 7 hráčov, tak dá sa povedať, že okrem Sebajosa, každý teraz po tom novom reštarte zažíva veľmi úspešnú kariéru. Llorente hraje fantasticky v Atletiku, Hakimi sa chytil v Dortmunde, teraz sa stal samozrejme už jasnou voľbou v Interi, hraje veľmi dobre. Teo začal vlastne v AC-čku vynikajúco, druhý rok trošku slabšie, ale stále je vynikajúci. Odegaard sa vlastne začína hrávať pomaličky v Arsenale, uvidíme, ako mu to pôjde. Jovič dáva góly vo Frankfurte, Sebajos, zdravím, ten je trošku taký pochybný. Region hraje vynikajúco v Tottenhame. Kedy konečne uvidíme, že dostane šancu niekto mladý na úkor niekoho staršieho a na úkor niekoho, koho má Zidane rád? To se nestane pod Zidanem. To je stejně jako kdyby si po Sarim chtěl, aby neudělal střídání Barkley, kde to byl Kovačič. Barkley Kovačič chodil. To se prostě nestane, to střídání přijde. Teď už ne. Barkley je v Aston Villa a Sarri není asi nikde, ne? Teďka netrénuje. No, takže to střídání se nestane, ale dokud bude Zidane v Realu, tak prostě neuvidíš to, pokud ten hráč totálně výkonnostně neodejde, ale že úplně. Což se zatím nestalo a Modrič je pořád, podle mě jako není ani jako horší než Odegaard furt, přestože mu je 36, podle mě jsou na podobné úrovni. A v ten moment určitě neuvidíš takovou změnu od Zidana, to se prostě nestane, stejně jako ji nedostal Hakimi, šanci nedostal Regilon, který byl výrazně, ale výrazně lepší než Marcelo. A přesto ho nakonec podepsali pryč, nebo poslali pryč, koupil se Mendy. A další šanci dostal Marcelo, místo toho, aby on se popral s Mendym o to číslo jedničky. Takže to se prostě nestane, to jsou věci, které jsou jako prostě předem nalajnovaný. Stejně jako Ferguson prostě by nikdy nezaplatil agentovi. Nebo nepřeplatil agenta takhle. Čiže myslíš si, na agentské hry. Myslíš, že budeme to moc vidět i v budoucnosti u Zidana, nech už bude kdekoliv, že bude preferovat starších futbalistů, že to bude ten manažer, který má ten kádr pravidelně starší?
Že to by taká jeho črta, vieš, že verí hráčom, nevím, ktorí jestli proste... starší, ale spíš hráči, se kterýma už toho víc jako zažil. Mm-hmm. A vůbec bych se tomu jako nedivil, no. Vlastně asi odpověď na tvou otázku je ano. Samozřejmě uvidíme, ono ho to může hodně změnit, protože spoustu záleží, jak on no, na tom se sebere reflexí v momentě, když ho vyhodí z Reálu a nějak zpětně to bude analyzovat, jestli teda se z toho poučí a příště už to dělat nebude. A víš, bude víc rotovat, bude dávat šanci nějakým mladším a tak dále, a nebo naopak v tom bude pokračovat dál. To jako nevím, ale zatím to vypadá, že to je jeho nějaký náčet, protože jeho první a druhý angažmá v Reálu je co se týče nějakého managementu jako dost podobný. Jediný rozdíl v tom je, že předtím, když ten Real bral poprvý, tak ten tým byl ještě mladý. No, právě. Ale on s nima teďka přežil, nevím, 5-6 letku, kdy, OK, mezi tím byli i nějaký jiní trenéři, ale prostě on ten tým jakoby vytáhl, vyhrál s ním úplně všechno. A teďka otázka, no, jako já jsem vždycky říkal, nebo ne vždycky, my jsme se o tom bavili už předtím, než Zidane vzal tu práci, že on to prostě není trenér budovatel, jemu prostě musíš dát podle mě hotový mužstvo a potom on s tím možná dokáže udělat věci, mít výsledky. Ale nechceš po něm, aby budoval mužstvo, stejně jako po Allegrim nebudeš chtít, aby budoval mužstvo. A Solskjaera nepošleš do Realu Madrid, aby vyhrál Ligu mistrů. Mm. Víš, jakože nevím, no. Protože v té jeho manažerské kariére, a teraz možno ma niekto opraví, že spätne si to dohľada, ja idem fakt z hlavy, nenapáda ma veľa prípadov, kedy by nejaký mladší hráč, ktorý na to kvalitatívne mal, dostal šancu na úkor toho hráča Zidana. Nenapáda ma fakt. Jediný, čo sa vymenilo, bol vlastne Courtois za Keylora Navasa. Hmm. Aj to tam ten vekový ako rozdiel je určite nejaký, ale proste nie je to 20-ročný alebo 18-ročný v úvodzovkách Iker Casillas, ktorý tam dostal šancu, chápete? Mm-hmm. Nenapadá ma jeden futbalista, ktorý by dostal šancu na úkor niekoho staršieho. Stále vidíme práve ten opak. Možná Asensio, neviem, jestli dostal pod Zidanem, nebo už mu dal niekto predtým Asensio šancu. To tam bol na tom krídle, vieš, pred ním. Koho by vyslovene vyštval. Tak boli tam Bale, Ronaldo vtedy. Nie, tak jedine môžeme Bale sa možno baviť, že ten ostal odstavený. Na druhú stranu tu, že ten prípad, ktorý už bol fakt vyhorený hráč. No, a tak máš tam mladých, ale no, hlavne na krídlach, hej. Asensio, Vinicius je mladý, no, Rodrigo. No tam iné varianty veľmi nie sú teraz, hej. No to som chcel povedať, že to nebolo, že na úkor niekoho, ale to bolo vyslovene tam vyplnú. Skôr bol na úkor toho, že tam takého už museli dať. A pamätám si, že sa vravilo, ako Vinicius stal veľké peniaze, ale viem, že sa vravilo, že to nebude na ňom, že sa bude postupne zaučať a zrazu hneď ako prišiel, tak musel hrať základ. No, nie že základ, ale musel hrať. A musel ten Real ťahať. A bolo to na ňom viac menej. Tak, čiže tak, fakt tak. Ja nevidím v tom Reále jeden taký príklad toho, kedy by sa niečo také stalo a práve to som sa chcel vrátiť k tomu Odegaardovi, že prečo by konečne on mal byť tým hráčom, ktorý to zmení napríklad, alebo hoci aký iný futbalista, prečo by on mal byť tým futbalistom, ktorý to zmení? Mm-hmm. Tak zase na druhej strane, všetky tie odchody, čo si vravel, Reguion, Lorente, neviem, Hakimi, Teo, Odegaardovič, Ceballos. No, tak mali nejaké logické opodstatnenie. A na druhej strane je otázka, že či to bolo správne vyriešené, hej? Lebo zoberme si Reguion, Mabel tam Mendy. Plus Marcelo. Marcelo sa nechceli zdať skrz to, že ikona klubu. Mendy tam prišiel, aby bol do roka jasnou voľbou pred Marcelom. A čo z Reguilonu? No, jasné. Tak to by muselo... Hej. Proste boli tam logické dôvody pri väčšine tých hráčov. Aj Hakimi takisto napravo bol Carvajal. Kde ho dáš? Na ľavo ho nedáš. Na krídlo ho asi tiež nedáš. Viac menej. Aspoň teda nikto na tým nikdy neuvažoval, si skôr myslím. A myslím, v tom rozostane 4-3-3, hej, v tom 3-5-2, to je iné. A tiež musel teda odísť, hej, lebo tam bol Carvajal, ktorý by ho cez seba nepustil v najbližších rokoch. Možno Jovič je trošku iné. Tam ale tiež asi bolo niečo, čo nevieme. Niečo vzadu, lebo proste prídeš do Frankfurtu a hneď stráviš 2 góly, tak sú tam asi trošku iné podmienky pre toho hráča, aj celkovo ten hráč to asi inak berie, to prostredie celkovo a možno tú vieru, jeho schopnosti od trénera, ale
No súhlasím s tým, čo si povedal, že tam nie je nejaký taký nástupca, že postupne by sa to vymieňalo. Ale zase na druhej strane všetky tie odchody dávali z istého pohľadu logiku. Určite dávali logiku, ale som sa skôr zamýšľal nad tým, že keď sa pozrieme na terajšie ich kariéry, tak fakt s výnimkou Sebajosa majú všetci, by som povedal, že mega úspešné kariéry. Každý jeden tým, dá sa povedať, že doslova závisí na ich výkonoch. Ak to možno tak trošku aj prežením, samozrejme u Odegaarda to ešte nevidíme, ale šanca tam veľká je. Čiže zjavne tí hráči sú kvalitní. A hrajú fakt, všetci hrajú v top kluboch. To nie, že hrajú dobre v nejakom, ja neviem, v Crystal Palace alebo kde. Že fakt všetci hráči išli do veľmi dobrých tímov, respektíve do tímov, ktorým sa aktuálne veľmi darí a sú tam doslova kľúčoví. Čiže za mňa to, že nemajú kvalitu, tak, asi to tak nebude. Tak to vidíš, aký dobrý, akú dobrú robotu scouting Realu odvádza, že taký hráč našiel. Ale potom je to tá vec, že zapracujú do tímu. A v tom sa si zhodneme, že Zidane, ako si ty vravil, nie na skladanie týmu, na budovanie týmu. Takže v tom to asi bude, že nenašiel nejaký spôsob, ako je zapracovať. Respektíve ešte je tu možnosť, že keď máš veľa dobrých hráčov, tak to musí odísť. Teraz nevravím, že Real má všetky najväčšie superhviezdy, ale boli tam posty zdvojené, strojené, kedy tí hráči cítili, že proste si nezahrajú ešte. Lebo podľa mňa Teo, alebo Reguilón, alebo Hakimi alebo hoci kto, možno by nehrali, vieš, v tom roku, keď prišli do Reálu, tak možno by nehral ani Hakimi Borussii tak dobre, možno by nehral ani Reguilón teraz Tottenham tak dobre, hej. Aj keď Reguilón sa chytil v Reále, ale proste ide o to, že potrebovali možno ten čas, aby sa chytili, že možno ten rok skôr by sa nepresadili ani v tom druhom týme. Ťažko povedať, možno Teo by sa nepresadil v AC-čku hneď, aj keď prišiel už s tým, že je dobrý, ale stále bol taký talentovaný iba. Že ešte nebol tak ostrieľaný. Ak sa nemením, tak on tam nemal ani za to tak nejako veľa odohrané, ako bol vtedy považovaný za takú nádej. Luky, ešte sa vrátime trošku k tomu Jovičovi. To sme tak ešte nejako veľmi neprebrali. Kúpiš hráča za 70 miliónov. Je to 7. najdražší hráč tvojej histórie. Prídeš vlastne do klubu pod manažérom, ktorý tam je doteraz. Že vlastne nie si vyslovene hráč, ktorý prišiel pod nejakým iným manažérom, hej, že teraz si... Ak prídeš pod tým Zidanom do toho Reálu Madrid, stojíš 70 miliónov. Obrovská čiastka, proste to si pasovaný, akože to by si mal byť hviezda, futbalista. A vidíme, že napríklad aj taký Havertz, ktorý hral katastrofálne, tak prvé zápasy proste dostal šancu, hral v základe. To, že už potom nedostal, už ďalej nedostal šancu, samozrejme, keď nemáš kvalitu, nemôžeš hrať, ale šancu dostal. Jovič, 70 miliónov, 7. najdražší hráč v Reále, 7. v Reále Madrid, ktorý dáva brutálne čiastky, toto len potvrdzuje. Nedostal šancu. Odohral v tejto sezóne minimum minút a za rok a pol možno 1000. Že ako je toto možné, že príde hrať za 70 miliónov, neviem, či na želanie Zidana, neviem, aké tam sú pomery, či to bolo nákup Pereza alebo koho, ale proste 70 miliónov a ty nedostaneš šancu možno v 4 zápasoch po sebe? To je to, o čom sa bavíme celú dobu. Zidane nerotuje. A je stejně jako jeho oblíbenec Kroos, Modrič, Casemiro, tak ještě větší jeho oblíbenec je Benzema. Ale za 70 milionů kupíš hráča, který ti neodohrá 1000 minut? Že aký má toto zmysel, já rozumíš? Já vím, ale stejně jako nejlepší záložník minulý sezóny odehrál 200 minut letos. No toho aspoň nekoupili za velké prachy, víš? Už si pověš, že čertover. Ale když urobíš 70 milionovou investíciu, a ty ju prakticky ani nevyužiješ, tak kúpiš nejaký stroj do firmy, ale ho nepustíš za celý čas. Ale povieš, máme ho. Že zmysel, aký... Logika. No nemá. No tam není. Tam proste není, že jo. Tak ako to nemôže hľadať tam, že není. Vlastne tam není tá logika, no. Alebo len Perez vyhadzuje peniaze, lebo má veľa, akože... No tak oni majú reálne dlhy, že jo. To není o tom, že by mňa veľa peniazí. Kdyby mňa veľa peniaz, tak... letos někoho přivedou v létě, že jo. Prostě jako vy, ty složitá situace, peníze nemají úplně stejně jako ostatní kluby. Mají prostě dluhy stejně jako ostatní kluby. A nevím, jakoby co, možná on prostě dostal na začátku nějaký šance, možná se nechytil, možná od něj očekával něco jiného, možná nevím, jako, ale prostě Real, pokud hraje na jednoho útočníka, je tam Benzema, tak je a on hraje dobře, možná se očekávalo, že Benzema nebude hrát dobře třeba. Víš, jakože to taky mohli možná takhle nad tím jako přemýšlet, jenomže Benzema se jako držel a vlastně ještě začal hrát líp,
takže možná, možná kvůli tomu jako se to změnilo, ale za mě jako to je jako úplný úlet, no. Pokud prostě hráč. Podří, samotný prestup asi nebyl až taký zlý, respektive nie zle myslený, dačo ako za Zardom, ktorému to zatiaľ nevychádza kvôli zraneniam. Horšie je už to prevedenie, no akože je dosť možné, že som podľa mňa, že Zidane ho možno až tak veľmi nechcel do týmu ako Perez, ktorý už tam videl tú sezónu dobrú, čo mal, že môžu s neho niečo vytlcť. Ako nevrajím, že Zidane určite že namietal, že bude hrať Benzema, že nekúpte ho, ale možno ho Zidane nechcel až tak veľmi. Nejako možno nezapasoval do systému. Ako som vravil predtým, sa nemôžeme vedieť, čo všetko sa tam stalo, alebo mohlo sa stať. Takže tých dôvodov je naozaj neurekom a myslím si, že stále to nevyriešime, že čo asi sa tam stalo. Ale ako samotný prestup neberiem zlom. Dávalo tú logiku, hej. Ten hráč bol gólový, všetko. Ale možno sa trošku nechali strhnúť tým, že vtedy bol aj veľký záujem o neho a chceli oni vyhrať tú bitku, o neho ťažko povedať. Na samej druhej strane, keby namiesto neho kúpil také krídlo za tie peniaze, tak by sa to asi hodilo napríklad viac, ale to už teraz ťažko povedať, no ale neviem, ako, nemyslím si, že ten prestup bol až taký zlý z toho hľadiska, prečo ho asi kupovali, že ho chceli vtedy získať možno ako konkurenciu ku Benzemovi. Ako to, že prišiel za mňa je v pohode. Ťažko povedať. To, že prišiel za 70... Či chceli hrať na dvoch útočníkov, vieš. Ako to, že prišiel za mňa v pohode. To, že prišiel za 70 miliónov, za mňa nie je v pohode. A to, keď niekoho kúpite za 70 miliónov a dáš mu 1000 minút, tak to je pre mňa škandál. Akože doslova. Pretože to je 70 miliónov v dnešnej dobe vyhodený von oknom. Doslova. Ale to bolo ešte pred covidom. Ja viem, ale aj tak vieš jedno, že pred covidom stále je to 70 miliónov Realu Madrid, ktoré idú do ľuftu. A proste za neho nedostanú ani zďaleka takú čiastku. Ale 30 miliónov maximálne, ak bude dávať teraz goly vo Frankfurte. No, když bude dávat goly, klidně za ní můžu dostat pade. Je to Real, ten umí prodávat. Bych se tomu vůbec nedivil, kámo prodali za 50 Ceballose, ne? Nebo takový. Tak Ceballos hostuje. No. Tak to, no, vlastně Kovačiča za pade. Hej, ale teraz je korona, že za 50 neprodáš. No, teď jako ne, ale jako v létě je to jako Real, který prostě podle mě dovede ty hráče jako střelit za nesmysl. Iguain taky odcházel za raketu, tyjo, do té Neapole a tak, takže to ano, ale jako souhlasím na určitě s tvým pointem, velkou, co jsi říkal, že to je jako úplně crazy, to je jako 100% ne. To je, jako za mě je to obrovský úlet. Já nepovím, kdyby to byl, já nevím, hráč jako například, že Kepa. Hej, tam nikto nemůže vyčít, jako samozřejmě opět, prestrelená čiastka, blablabla, ale on reálně tu šancu dostal a všetci viděli vo viacerých zápasoch po sebe, že Kepa chytá zle. Niečo mal jeden zlý zápas a potom ho posadili. Ale videli sme, mal nejakú šnúru zápasov, dokonca odchytal celú sezónu, potom zase začal chytať celú sezónu. Že videli sme fakt, že dostal tú šancu a tú cenovku samozrejme nesplatil. Ale u Joviča, nehnevajte sa, 1000 minút, máš 22 rokov alebo koľko, akože prídeš do najväčšieho týmu na svete a akože máš príza byť bombardér hneď, alebo ja neviem. Akože nerozumiem, sa nad tým snažím pozerať, nerozumiem, vážne nerozumiem, že na základe čoho usúdili, že ten Jovič na to nemá. Samozrejme, to, že niekedy podal zlý výkon, OK, ale ak dostane šancu v troch zápasoch po 25 minút a teraz nedáš gól a za to ťa idú akože ukrižovať, ti to budú vyhadzovať na oči, že hráš 20 minút a nedávaš góly, toto od teba očakávajú, že nechápem, fakt. Tie dôvody sú, ako som rád, ťažko povedať, ale ten samotný prestup nebol až tak nelogický, ako to nakoniec dopadlo. Ale v tomto súhlasím, že proste ten hráč mal dostať viac šanci, minimálne dostať viac šanci. Mm. No a teraz prídeme k tomu, že sa vlastne blíži 8 finále Ligy majstrov. Vieme, že Zidane to vyhral 3-krát v rade. Raz síce vypadol vlastne minulú sezónu, tam bol ten dvojzápas zo City, ktorý bol ešte, myslíme, prerušený tou koronou, ak sa nemýlim. Mm-hmm. Samozrejme, videli sme, že títo hráči nehrali, tak odišli. Áno, môžeme to rešpektovať. Ale prichádza Liga majstrov, ktorá za mňa, dá sa povedať, že rozhodne o budúcnosti Zidana. Pretože vieme, že Real Madrid si na Lige majstrov vždy potrpel, vždy si na nej potrpí. No a vidíme posledný zápas z Getafe. Môžem povedať zostavu. Nastúpil tam Zidane v dosť netradičnom rozostavení 3-4-3. Hral tam vlastne Varane, Mendy, Nacho,
Marcelo mal pozíciu ľavého wingbacka, lomka stredného záložníka, Casemiro, Modrič. No a potom tam bol ešte Vini, Benzema, Asensio a Marvin. S tým samozrejme nemám problém, kto tam nastúpil. Nastúpili tam proste 11 futbalisti. Na lavičke ale bol Lunin a Altube, to sú dvaja gólmani. A potom hráči ako Chust, dúfam, to vyslovím dobre, alebo Chust, Gutierrez, Blanco, Arribas, Mariano Diaz a Isco. To bola lavička Realu Madrid na tento zápas. Ak niekto poznáte iba Isca a Diaza, nečudujem sa. Ja poznám ešte Arribasa, ale to bola lavička na zápas s Getafe. Ideš bojovať o Ligu majstrov, ktorá určite rozhodne o tvojej budúcnosti, pretože ak Real podľa mňa vypadne s Atalantou, nedaj Bože, Zidane out. To sa stavím. Určite. A ty sa zbavíš dvoch hráčov, ktorí OK nehrali a chceli odísť, ale ty sa ich pred najdôležitejšou časťou sezóny zbavíš a ideš hrať s touto lavičkou a s x zranenými hráčmi, akože o Ligu majstrov, ktorá ťa má zachrániť? Veď to je akože doslova samovražda podanie Zidana. Nad tým som sa tiež zamýšľal a úprimne poviem, ja som teraz aj 2 týždne bol preč pracovne, tak som z toho trošku vypadol. Neviem, kedy presne sa tí hráči zmenili, zranili a aká bola situácia, hej, to sa priznám, že neviem úplne presne. Ale viem, že Odegaard sa riešil už na začiatku prestupu, že odíde, hej. A vtedy ešte nebolo toľko zranených hráčov. Teraz sa zamýšľam nad tým. Takže z toho dobre, to chápem, že nečakal nikto, že mu zostanú traja záložníci. Ale úplne chápem ten tvoj point, že teraz kto bude hrať, hej. Ako neviem, že ten Marvin hral zle, ale ty tam nemôžeš dať takýchto hráčov, jedného možno. Ale z Bčka nemôžeš dať toľko hráčov. A navyše chápem, že s tým Iskom je tiež taká situácia, aká je, ale to bol presne ten zápas, čo som vravil na začiatku, že som pozeral na to, tak som čakal, že bude hrať Mendy vpravo, lebo Mendy hral pár zápasov vpravo, keď sa po korone dohrávala tá sezóna, keď tam bol zranený Carvajal, tak Mendy hral nejaký čas vpravo a Marcelo vľavo, tak som čakal, že to spraví tak a Isco bude hrať v tom základe, možno on sa chytí, hej, nevieme. Ale zmenil to takto a podľa mňa v tom rozostavení nehral zle, ale to už odbieham vlastne od tej témy, že proste asi to načasovanie trošku nevyšlo. Ja si nemyslím, že Zidane by bol až taký idiot v úvodzovkách, že by pustil Odegaarda, keby videl, že má to zranených. Otázka, či to trošku nemôže tak predvídať v tejto zložitej situácii, že máš veľa zápasov, tí radšej ti budú zraňovať. Môže, ale zase aj ten Odegaard asi veľmi tlačil. Samozrejme, ale opäť sa potom vrácame k tomu pointu, že sme dávali, že keby dostával tie minúty, tak by nechcel odísť. Hej. Samozrejme, to je začarovaný kruh, ale každý. Ale berme už tú situáciu, že Odegaard už sa odísť a nebol to zranený hráč. Samozrejme, ale sa pozrieme na situáciu, môžeme, že fakt Liga majstrov má rozhodovať o budúcnosti Zidana a keď sa budeme odvíjať od tej poslednej lavičky, samozrejme, čítal som správy, že Carvajal sa má vrátiť a má sa vrátiť aj Lucas Vázquez. To neviem, aká to je posila do ofenzívy, ale ísť do zápasu, hoci len s Atalantou v úvodzovkách, ktorá tiež nemá ideálnu sezónu, ale berieme ho ako tým, ktorý dokáže potrápiť každého, ísť akože do ofenzívy s Marianom Diazom, Arribasom a tragickým Iskom, ako tvojimi jedinými možnosťami, popri Viniciusovi, Benzemovi, Asensiovi, je ako za mňa totálny úlet. A do toho hrať ešte ligu. A nerotovať, respektíve ak rotovať, tak iba týchto futbalistov, opäť sa môžem baviť o ich kvalite. Luky, vidíš to nádejne, aby Zidane išiel ďaleko v Lige majstrov za tohto rozpoloženia. Hazard zranený, Rodrigo zranený. Oni keď sa vrátia, možno, ja neviem všetky dátumy tých hráčov, ale opäť sa musia rozohrať, opäť musia nabrať nejakú prax. Zidane ich tam musí samozrejme postaviť, to je ďalšia podstatná vec. Vidíš to s ním nádejne v Lige majstrov? Nevidím, ale to neznamená, že to nestane, to furt Real, to furt Zidane. To je jako... Ale už nemají Ronalda pár let. No, ako nikto z nás nechce odpísať Zidana v Lige majstrov, lebo potom by sme vyzerali ako retardi. To určite nechceme. Ale aj tak. Keď sa na to pozrieš, tak hele, akože... Hele, takhle, kdyby v týhle situácii byl kdokoliv iný kromě Zidana, tak řeknu, že nemá vôbec žiadnu šanci. Ja súhlasím. Ale ono proste v tomhle, tak jak Zidanovi absolútne nevěřím v jakýmkoliv budování kádru, tak mu ale na druhou stranu věřím v tom, že v té lize mistrů dokáže udělat výsledek, i když to nikdo nečeká. Já si myslím, že on má teďka takovou jako auru, částečně, samozřejmě hodně částečně, protože je tam chvíle, že ve vrcholovém fotbale jako trenér, ale trochu mi to připomíná Mourinho,
před příchodem do United. Že tam to bylo prostě, nebo on měl takovou tu auru, že když přijde, tak prostě je jasný, že vyhraje. Že prostě vyhraje ti ligu. Mm-hmm. Ne jako nějakou trofej, ale že vyhraje prostě ligu. To bylo jako skoro jako zaručený od něj. A v United se to vlastně podělalo, teďka v tom to od něj asi jako nikdo neočekával, ale už nemá úplně tu auru, že by měl, víš, jako vyhrávat prostě to toho roku vyhrát každý titul. Ligu. Mm. Jest, to už není, a dřív to tak bylo. A u Zidane se úplně klidně může stát, že teďka vypadne s Atalantou, ale ještě furt bude mít v sobě pár let tu auru toho, že prostě byl tak výborný v té vyřazovací fázi a uvidíme, jak to realita klidně může být taková, že oni s toho na tom skončí a vůbec by to podle mě nepřekvapilo. No absolutně, keď se pozrie na ten tým, akože mi sa fanúšikovia akože Reálu nehnevajú, ale keď sa pozrie na ten tým, tak po menách to vyzerá fajn, ale keď sa pozrieš na lavičku, to sú borci, ktorí hrajú tretiu španielskú ligu. To je práve ten Hust, Hutiere, Gutierrez, Blanco, Arriba, to sú borci, ktorí hrali fakt najvyššie tretiu ligu. Ja sa na teba hnevám. Ale nie. Nie, mne to pripomína možno tú situáciu za Ajaxom, keď vypadli pred dvoma rokmi. Sa mi zdá. Dva roky to asi boli. Ešte tam boli fanúšikovia v dávnych dobách. A myslím si, že to môže byť podobné. Aj keď samozrejme Ajax bol vtedy úplne inej forme, ako je teraz Atalanta. Ajax mal vtedy tú sezónu, kde tam boli všetci tí dobrí hráči, čo potom odišli, viac menej. Ale zase na druhej strane, ak by sa nejakí hráči vrátili Reálu, povedzme, že aspoň zo 3 a 4 do základu, respektíve do toho širšieho základu, tak Reál zase môže prekvapiť, lebo napríklad, čo som aj vravil, čo mal tú sériu, keď sa potreboval zachrániť v Lige majstrov, tak on pokazil tam zápasy, ale potom proste on mal sériu 4 asi, tam boli 2 zápasy Ligy majstrov a 2 zápasy v Lige, keď porazil Atletico, čo som tiež dneska spomínal, tak oni zrazu z tých priemerných výkonov zahrali taký výkon, že ja som nechápal. Oni za celý zápas nespravili jednu výraznejšiu chybu vzadu, možno jednu, a úplne dominovali tomu zápasu herne, bez problémov to zvládli. A to bol aj zápas s Atletikom, že Atletico vtedy, neviem, že nemalo nič, ale na to, v akej forme v tejto sezóne, tak to Real úplne skvele zvládol ten zápas. A potom prišiel zápas z Levante napríklad a pokazili to, hej. Ale proste oni ako keby sa vedeli vyhecovať na takéto super zápasy. Ja som tedy vravel, že práve v tých 4 zápasoch, že vlastne keby bola tá Superliga, tak oni ju vyhrajú bez straty bodu. Lebo oni presne na tieto zápasy sa tak vyhecujú, že podajú super výkon. Akože, to je ako jasne, teraz to trošku, možno som prifarbil ako fanúšik Reálu, ale tie výkony naozaj boli skvelé, práve v tých najťažších zápasoch, keď museli vyhrať v Lige majstrov a keď hrali s tým Atletikom, a myslím, že tam bol ešte jeden taký ťažší super v Lige. Otázka, ale čo, tak som akože chcel ešte načrtnúť, že vlastne teraz prídu tie dvojzápasy a že čím pôjde ďalej ten Reál, tým bude program ešte viac nahustenejší, ešte budú toho zápasy v Lige a vidíme fakt ten posledný zápas Getafe. Môžeš mať na lavičke, myslím, 2, 4, 6, 8, 12 futbalistov, ak som to tak narýchlo dobre zrátal. Oni tam mali tých futbalistov 8, z toho dvaja sú gólmani. Že šírka kádra proste odchodom Odegaarda a Joviča, hoci nehrali veľa, je úplne, že smiešná, dá sa povedať. Do toho prídu zranenia, na Hazarda sa nemôže spoľahnúť, Ramos je out do apríla, ak sa nemýlim, Rodrigo je ešte tiež dlhšie out, Marcelo sa zranil, myslím, že do začiatku marca, že neviem, ako to chce Zidane zvládnuť. Priznám sa. A taká ľúbka otázka na teba. Čo bude pre Real Madrid vlastne úspechom? Čo bude tým, čo vlastne Zidane dokáže zachrániť? Ak sa bavíme o Lige majstrov. V štvrťfinále, akože? No to je málo. Musel by vypadnúť s nejakým veľkým týmem. Určite. Jako teoreticky, kdyby vypadl ve čtvrtfinále s Bayernem například. Myslíš, že to by Real zachránil? Že to by ho v Reále zachránil? To je jedno, s kým vypadne. Ako nie je to jedno, lebo za Atalantou, keď vypadol, alebo s takým slabším úsom, tak by to bolo ešte horšie, ale aj keď vypadol s Bayernom vo čtvrtfinále, tak je málo v čtvrtfinále. Ja si to tiež myslím práve, Luky. Jako je to možný určitě, jako když se, dává to smysl, dává to jako smysl, co říkáte, no, ale já si furt jako myslím, že kdyby nějak doklepal tu sezónu na druhém místě, ale s nějakým nevelkou ztrátou a vypadl i klidně v tom čtvrtfinále, tak by ho to možná nějakým způsobem udrželo za ty věci, co udělal předtím.
ale v momentě, kdy ti tady vypadne třeba s Atalantou, tak to je instantní konec, možná už po prvním zápase, jako, že to je prostě jako unreal, no. A druhá věc je, že či fanúšikov, ja viem, že by mnohí nechceli, aby si tam pokračoval, ale či to nenapadne aj Pereza, vieš, alebo samotného Zidana, že by to prenechal niekomu. Vieme, že to naposledy dopadlo dosť zle, keď to prenechával, ale tak teraz sú asi lepšie možnosti, ako bol Solari. No, jako jo, ale on to podľa mňa, jako, když to prenechá, tak po sezóne, ale neúčite to nebude prenechávať v únoru. No. Sám počas sezóny nie, ale po sezóne, myslím si, podľa mňa, ja by na Perezovom mieste a táto sezóna by dopadla tak, že by sme skončili, dajme tomu, druhý a vypadli v takom štvrťfinále, tak ja by som sa už zamyslel nad tým, že proste by som sám navrhol Zidanovi, že by sme sa rozišli v dobrom a skúsili tam dať niekoho. Za mňa druhé miesto a štvrťfinále v Lige majstrov je nereálne. A viem, že vlastne, myslím, že nereálne, pretože v aktuálnom rozpoložení, nehnevajte sa, Real nemá na Barcelonu. Fakt nemá. Absolútne na nich nemá. A no, ale zase, a ešte vlastne, no. Barcelona, OK, má ťažký los v Lige majstrov, nevravím, že nie, ale tým pádom ostanuje zápas iba v Lige. Ja si nemyslím, že Real dokáže aj byť druhý, aj byť v Lige majstrov. Za mňa je Real momentálne tretím týmom v Lige určite. A štvrťfinále OK z Atalantu môže dať, ale myslím, že bude tretí. Proste Real nebude druhý. Real, fakt, nehnevajte sa, Real nebude druhý za mňa. Na Barcelonu pre mňa absolútne vôbec to nemajú, ale že vôbec. Tretím miestom to Zidane určite končí. No práve. Ale nie, pokud nevyhrali Ligu majstrov. Ja si myslím, že... Nie, inak to bola ideálna sezóna na to, aby sme skončili tretí v skupine Ligy majstrov. To si myslím, už odkedy sme začali bojovať za zatrvanie tých posledných 2-3 zápasov. Tak možno by nebol on, ale tak to by vyhral Európsku ligu však. Ako jo, ale... To bol môj taký sen už veľmi dlho, ešte keď bol pohár UEFA, tak keď som začínal sledovať futbal, tak to bolo také, že Real bol prvý, neviem, vtedy mal asi iba 5 alebo 6 titulov z Ligy majstrov. Tak som si vravel, že tam je prvý a v tej Európskej lige má iba 2, tak keby to aj tam ešte trošku zvýšilo. OK, zaujímavá taktika. Samozrejme je to nereálne, hej, ale v tejto sezóne už som si tak vravel, ako nie, že dúfal som v to, ale tak som si vravel na jednej strane, že OK, že ako, keď sa nepostupí, tak aspoň tú Európsku ligu, že nech je sranda. Luky, tip podľa teba, Zidane, dokončí sezónu? To je taká lepšia otázka podľa mňa. Asi ne, já myslím, že i v minulém podcastu už jsem řekl, že tomu moc nevěřím, že dojede sezónu o Realu. Mm-hmm. Ok, a taká ďalšia otázka, čo potom, keď odíde? Aké má podľa teba možnosti Real? Přijde někdo nový. No, logicky, ale já jsem skôr myslel na nějaké možno aj mená, aby jsme mohli aspoň tak načrtnúť. Samozřejmě, jsou to špekulácie, stále. Zidane môže sa zachrániť, môže vyhrať Ligu majstrov, to sme tu už povedali, aby to zase opäť nevyznelo, že mu úplne neveríme. Ale keď sa na to pozrieme triezvo, tak keby si máš sadiť, ako to my často rozprávame, tak si sadíš na to, že tu Zidane nebude. Aké možnosti? Má vôbec Real nejaké možnosti? Ja som to raz rozoberal už a podľa mňa veľa tých možností veru pre Real nie je. Po sezóne. Ani po sezóne vám príde, že tých možností je až tak veľa? Jako... Nie. No, poď. Nie, nechcel to prerušiť, ale tá jedna konkrétna sa mi najviac páčila, čo je Nagelsmann. Podľa mňa on lepšie do Realu Madrid nepôjde. Keďže Pochettino je už out. Ja to beriem z toho môjho pohľadu teraz, hej, ako nemám to až tak naštudované, že čo všetko o ňom písali médiá, iba som zachytil proste, že o ňom písal, lebo nad tými špekuláciami trénerskými som sa zatiaľ až tak... Nezapodieval. Podľa mňa osobne on do Realu nepôjde. On to v minulom roku aj povedal v rozhovore, že pre neho je to ešte veľmi skoro. Samozrejme, rok sa môže zmeniť. Ale sú tam pre vás nejaké alternatívy? Jako musíš koukať na trenéra. A to je otázka. Jako jo. Protože na jednu stranu bych odepsal Allegriho, na druhou stranu... Ja nie. bych ho vôbec neodepsal. Protože v momente, kdy mu tam koupí dvě křídla... No právě. Ale jako top křídla, tak jako Allegri bude jako výborný prostě. To je ten point, který já jsem aj vlastně rozoberal, že Real potřebuje přestavbu. Na druhou stranu
on tu prestavbu urobí Perez cez jedno leto, lebo nakúpi tam týchto futbalistov a Allegri má hotový tým. Stačí dva? Fakt stačí dva jenom, no. Zbytek jako je v pohode. No práve, vieš, že z tohto pohľadu Allegri aj meno, ktoré akože bol vo finále Ligy majstrov, myslím, že bol vo finále. Bol. Vyhral vlastne Ligu s Juventusom, že splňa to možno, čo by mal mať manažer Realu Madrid, keď príde, že fakt nejaký hviezdny status a nejaké trofeje za sebou. Mm-hmm. A ďalej? Ale či to zase vieš... No poď kľudne to, môžeme o tom Allegrim. Že či to zase o dva roky nebudeme pri tom istom, pri čom sme teraz pri Zidanovi, vieš. Že ako dobre odohrá sezónu, možno vyhrá Ligu majstrov, ak mu prídu dvaja hráči, neviem, ale potom zase neprerobí to mužstvo. A zanechal také, ako zanechal ho v Juventuse. A potom príde Nagelsmann, ten ho prerobí. Jakože na druhou stranu nemůžeme se bavit o Realu, že přijde na Gelsmann a bude tady 6 let. To no právě, prostě že to je bez šance. To je sci-fi, ty vole, jako v Realu, jako aby někdo přežil dílek 3 roky, tak musí vyhrát 3x Ligu mistrů. A tak vlastně na rok potom odjde. No a potom se na rok odjde, takže jako ono ve finále to není jako úplně jako prdel. No právě, že jako mě bavit se o těchto... Čekat, že někdo dostane nějakou dlouhodobější šanci na jako přestavbu, že by třeba jeden rok byl třeba druhej a nepovedla se mu Liga mistrů. Nepředstavitelná věc a Nagelsmann je tenhle typ trenéra, Nagelsmann není typ trenéra, co ti právě přijde a bude ti tady hned vyhrávat 6 titulů v první sezóně. Nagelsmann může jít tak do Liverpoolu, do United, podle mě to jsou týmy, do City. Souhlasím. Možno do City, jo. S otázníkom. Souhlasím i do City, mají výborný vedení právě City. Tam ano, ale podle mě i do Realu, pro něho možno bude vrchol kariéry, raz, lebo on to povedal, že vlastně Real je lákavý, ale že momentálne mladý, blablabla, že nechce si to pokaziť a ja s tým súhlasím, že ísť v dnešnej dobe. No a nejaké ďalšie alternatívy, pretože najjednoduchšie je povedať, že Zidane skončí, ale čo vlastne potom? Hej? Akože je tam vôbec také niečo, čím by sme si mohli byť ako tak v úvodzovkách istí, že by to mohlo fungovať? Okrem toho Allegriho? Mne napadajú mena, čo by mohla byť sranda. No poď. Ja mu pozajem, ten šiel do Košic. No, ja. Nie, ale napadlo by Frank Lampard, ale to je nereálne samozrejme, ale ja som sa len tak zamyslel, že kto je teraz voľný. Že na jednej strane môžeme kritizovať Zidana, na druhú stranu ponúknuť nejaké riešenie? No, Allegri, Nagelsmann asi mi z toho vychádza, že... Ale taký nie je to ďalšie, ako nenapadá. Akože, ale zase po sezóne... Ako, najprv to tak, že tie mená, čo sa možno spomínala, dávať by logiku, ale... Zase na druhej strane možno takto skončí v nejakom inom týme po sezóne, vieš. Aj do Barcelony šiel vlastne, ak sa teraz nemýlim, Setién s tým, že rovno z Betisu, že si ho nejako kvázi vykúpili, alebo ako to bolo. Nie tak nejako. Čiže možno Real skúsi s touto cestou, že z takého menšieho klubu, ktorý mal dobré výsledky, zoberie nejakého trénera. Opäť by som mal otázku, že drobné. Aké mená vás napadajú? Mňa opäť nenapadá žiadne. Keď mám povedať taký môj scenár, ktorý sa podľa mňa aj dosť veľkou pravdepodobnosťou stane ten, že Zidane skončí po Lige majstrov, že proste vyhorí a ho vyhodia. A že to Perez uhrá tak, že dá šancu Raulovi, ktorý je v Kastii, do konca sezóny ako toho caretaker manager. A že keby sa mu darilo, tak ho nechá. Ale osobne ja inému variantu okrem Raula a Allegriho neverím, pretože nevidím tu dostupného manažéra, ktorý by bol buď mal nejaký vzťah s tým Reálom, vidí najmä tomu ten Raul, ktorý úspešný nie je, ale má nejaký vzťah a je tam obrovská persona, alebo vyslovene víťaza, ktorý by bol dostupný. Pretože Allegri je víťaz, má aj hviezdne meno. Ako tréner stvorený pre Real Madrid. Ale ďalej baviť sa o variantách, akože Klopp odíde z Liverpoolu a podobne úplne scestné. Mourinho sa tiež nevráti. Tuchel odišiel. Jako ten Klopp, ale je možný, podľa mňa klidne. Myslíš? Jako neříkám, že sa to stane, kámo, ale pôjde si na formu Liverpoolu i nakonec klidne môže skončiť 6. proste. Jakože, a víš, a to nebude tak, že ho vyhodí. Ale i Klopp, jeho nevyhodili, podľa mňa vyhodil za Dortmundu nebo odešiel sám? Myslím, že odešiel. Ja nesom si istý. Ja mám pocit, že odešiel, že on proste... Nevyhodili ho? Nebol on niekde na nejakom 18. mieste alebo 17. a vlastne v takomto vlastne štádiu to prebral Tuchel. Nejsem si istý. Ja si môžem potrieť na transfermarkete, kedy odišiel. Neverím, že by odišiel v polovici sezóny sám od seba.
No, tak hele, nevím. To je asi jedno, jestli ho vyhodili jako nebo ne, ale myslím si, že to klidně mohlo být po nějaký vzájemný dohodě. A bylo to asi po vzájemné, tomu... protože skončil 30. júna. Takže nemyslím si, že by Borussia spravila to, že by prišiel za ním, že končíš. Mm-hmm. Okay, nie. Skôr, okay. Či si na tom sadí. Tak že... to bolo. A Klopp má tú sebareflexiu zase, si myslím, celkom dobrú. Práve, no. Aspoň mi tak príde. V ten moment práve, když sa na to jako takhle podíváš, tak jako varianta Kloppa, i když som na ní vôbec nemyslel, tak je za mňa celkem reálna. Protože on už v Liverpoolu dosáhl všechno. Vyhrál ten titul, který tak moc dlouho chtěli, a on už tam navždy bude legenda teďka Klopp. Vyhrál Ligu mistrů, se kterou nikdo ani nepočítal, že by někdy mohl se Liverpoolem jako vyhrát. Ale teďka ten tým jako je vidět, že prostě už jsou spolu dlouho. To už mají právě už ten problém, že jsou spolu extrémně, extrémně dlouho, o kterém ty si mluvil v tom Realu vlastně. Mm-hmm. A myslíš si, že Klopp je jako trenér stvorený do mužstva jako Real Madrid? Ne, to není. Absolutně, podle mě. To není. Ako možná by pro něho nějaký vrchol kariéry? Ale keď sa pozrieme, v akých dvoch kluboch pôsobil zatiaľ, tak Real Madrid je úplný opak. No jasne. Tak Real je asi taký špecifický príklad. No samozrejme. Myslím, že vo všetkých kluboch okrem Realu, možno ešte Barcelony, ti dajú ten čas na nejakú prestavbu. Vieš si predstaviť, že by proste Klopp povedal Perezovi, že chce do zálohy Wijnalduma? Vieš, to sú také ťahy, proste Real nerobí. Aha. Tam podľa mňa vzťah Klopp vedenie, respektíve Klopp Perez by bol, buď Perez musel byť veľmi taký, že benevolentný, že fakt ti dáme. A to, Perez nie je práve. Ja si to poradí tiež neviem predstaviť. Akože ale zase na druhej strane Perez možno nebude pokračovať. Neviem, kedy mu končí to obdobie. Tak ale myslím, že ešte, na rok tu bude. Tak sa mi vidí. A neviem si predstaviť jednak Kloppa, že fakt mohol by ísť do Reálu iba skrz to, že je to pre neho nejaký sen, alebo už nejaký, že wow, som na vrchole a že všetko zahodím, na čom si zakladám. Na druhú stranu vzťah Klopp-Perez, fakt si neviem predstaviť, aby toto mohlo fungovať. Že proste fakt Klopp povie, toto my chceme, ja chcem toho, fakt netreba mi tú hviezdu. Ale Perez povie, nie, my tú hviezdu chceme. Samozrejme, nevravím, že Klopp by nehral Mbappého alebo niečo, ale chápeš tie konflikty, že kúpia mu Chamesa Rodrígueza. Kloppovi? Aha. Na čo? Čo by s ním robil. Jasne. Vieš, tam vidím tie spory, ktoré by mohli nastať a preto to nevidím ako nejaké riešenie, ktoré by podľa mňa mohlo byť úspešné. Na druhou stranu je to Klopp momentálne asi nejcennejší trenér na svete. To áno. Určite ja s tým akože súhlasím, že neprekvapilo by, keby po ňom šli. Ja sa skôr na to zamýšľam z pohľadu Kloppa, či by si uvedomoval, do čoho ide a fakt, predstav si Chamesa, že kúpia Chamesa proste Kloppovi. Čo by s ním robil? A ešte by mu vyčítali, že prečo ho nehraje. Alebo by ho v úvodzovkách nútili, aby hral. Takže je ťažké proste tam niekoho dosadiť na toto namiesto Zidana, ale niekoho no, tam určite, bude treba. No určite, mne sa preto pozdáva ten variant toho Raula do konca sezóny. S tým, že vlastne Zidane, keby vlastne Zidane skončil teraz, tak Real mám vlastne pol roka nejakú imunitu. A buď mu to vyjde a môže to prevziať a pôjdeme opäť tým štýlom ako so Zidanom. Samozrejme Raul je veľký otáznik, nikto nevie, čo má od neho čakať, ale mal by pol roka šancu sa ukázať. To je za mňa taký ťah, že do toho by som určite šiel a hľadal by som manažera po konci sezóny, ak by teraz Zidana vyhodili. Ale fakt, keď sa na to pozriem nejako inak, ktoré iné meno by malo byť k dispozícii a nejako by mi tam pasovalo, ja fakt nemám. Ťažko, fakt asi len takového vyťahnu, takového mladšieho, ak sa, alebo všetkým menej známeho, ak sa teda neuvoľní nejaký nečakaný. No práve, ale zase na druhú stranu fakt tých veľkých mien dostupných veľa nie je. Ja sa preto prikláňam. No. Mne ešte napadol Stefano Pioli, ale to je opäť nereálne. No, možno by sa trošku hodil, ale nebude asi chcieť odísť. A stále ešte nemá také meno, vlastne čo dosiahol rok hra dobre za AC-čkom, vieš? Hej, ja, jasné. Luky, ty nejakú variantu si ešte tam vydumal? Titul. Našiel si alebo nič? Mne sa líbí varianta Allegri Klopp, no. Nagelsmann podľa mňa nemá na to dostatečný meno. A samozrejme, má boj je Hasenhüttl.
ale ten by tam nedostal vůbec prostor, měl by vlastně úplně stejný problém jako Nagelsmann, jenom s tím rozdílem, že Nagelsmann má jméno, protože je mladší. Ale a Hazenu to také jméno nemá ani zdaleka? Vůbec, ale je to úplný král, jakože. To já ho cením ty vole už 2 roky. No a představ si, že by přišel Hazenu to do Realu Madrid. To se nestane. No ale akože si to len představ. A chcel by tam praktizovat ten svůj styl futbalu, který hraje. No. A povedal by, že prostě, tak jak, no Kroos, no nie. Vieš, myslíš si, že by to nebolo na neho moc veľké sústo ten Real skrz tie veľké hviezdné mená? Otázka, či by... No jasne, že bylo. Vieš, ako... Pro ní prostě není, tenhle tým pro ní není a nikdy nebude. On, podle mě háznou, to by měl jít do Liverpoolu. No, práve, že predstav si tú šancu, že príde borec zo Southamptonu, pri tých hráčov z Realu. Príde borec zo Southamptonu do Realu Madrid. A povie, no tak vieš čo, Kroos nám tu absolútne nesedí, že nebude hrať, teda tí hráči nebudú pozrieť ako na retarda. No jasne. Kabína podľa mňa absolútne by spolu nedržala, samozrejme to sú len špekulácie, ale ja. Proste ten hráč nemá to meno a podľa mňa keď prídeš do tej šatne plnej tých megahviezd toho Realu Madrid, tak musíš mať už nejaké meno alebo autoritu, ako mal Zidane, musíš. Ako má Raul alebo niečo, že fakt si niečím pre ten klub výnimočný, či už históriou, svojou hráčskou dajme tomu, alebo aspoň tou manažerskou tými úspechmi. Pretože si predstav, že príde Hazenhutl, ktorý v živote nič nevyhral, možno ma niekto opraví a bude na neho pozerať Kroos s 5 či so 4 ligama majstrami. Vieš? Si dal tomu slovenčinu. Hej, som si zahapkal, ale chápe, keď ten point, ktorý chcem povedať, že príde Hazenhutl, nič nevyhral, zrazu do Realu Madrid, kde každý má 4x viacej trofej, alebo 5x, 10x viacej trofej ako Hazenhutl, že tam si vydobiť nejakú pozíciu, nejaký rešpekt by bolo pre mňa extrémne náročné a takmer nemožné. Súhlasím. Ťažko povedať, že kto by bol taký ideálny, no a zároveň reálny. Na tým sa nejako chcem zamyslieť, či vôbec, či je to odvolanie Zidana, či vôbec je... Nie, že dôvod sa určite nájde, našli by sme ho aj teraz, ale že čo potom? Ten počet Tino sa riešil, nie? No, že vieš, on už padol. No, ako jasne, ja som to vlastne, že ten by bol možno asi najideálnejší, keby už nebol v tom Paríži. Neviem, ja osobne myslím, že Zidane skončí. Osobne nejaké ďalšie varianty miesto neho, okrem toho Allegriho. Samozrejme, varianty nájdeme aj my, ale keď sa pozeráme na to ku vzťahu Pérez, Real Madrid, očakávania, ako to tam funguje, strašne veľa kvalitných variant podľa mňa odpada. Respektíve vieme, že by asi nedopadli nejakým úspechom. Čo asi nie. Takže podľa mňa to ostáva fakt iba na toho Allegriho. Na nikoho iného. A nebo Raul do konce sezóny a potom. Oni někoho vyhodí po sezóně a po sezóně... Vezmu Allegriho. To si myslím, že je nejlepší varianta. A zase podle mě Zidane... Ne, nejsem přesvědčený o tom, že by mal skončit se sezónu. Kdyby si mal tipnout, skončí sezónu? Akože vyhodí ho počas sezóny? Ještě? Spíš jo. Já si to tiež myslím. Je to možné, hej, samozrejme, nevrám, že nie, ale ja mám stále z toho taký pocit, že asi dokončí tú sezónu. Lebo zachytil som, že aj také správy, že proste tá sezóna sa dokončí a potom, že skončí možno. Otázka, ťažko povedať. No, ja to pravím, že s tými variantami akože vôbec nevidím nejakou rúžovo pre Real Madrid. Ale to si zase, ja myslím, že skúsia pohľadať niekoho takého mladšieho, možno z takého slabšieho týmu, hej, čo poskočil v tabuľke. Že napríklad vezú manažera zo Sociedadu, teraz mi vypadlo meno, ale akože napríklad. Niečo také, no. Asi z Villarreal, nie? Keď som kúkal tabuľku, akurát tam je Emery, nie? To nič, ani vizuálne. Hej, ale možno, čak môže ešte polka sezóny, hej, môže takto vyskočiť. Ja fakt, keď sa na to tak pozerám teraz, tak mne... Fakt naskakuje iba tá možnosť toho Raula do konca sezóny a potom uvidíme. Alebo práve potom ten Allegri. Ešte čo mi tak napadlo ako takú tému, že Luky, vieš si predstaviť, keby sa naozaj spustila tá Superliga s tými veľkými akože tímami a podobne. Že boli podľa teba ten tlak na tých manažérov od Realu ešte väčší? Vieš, lebo teraz je to všetko o Lige majstrov, kde sú proste veľké prachy.
ale nejako možno sem tam ešte akože OK, skončíš štvrtfinále, raz ti to možno odpustia, ak vyhráš ligu, dajme tomu v Reále Madrid. Aha. Ale ak by bola Superliga a skončil by si zo 16 mužstiev 11, tak to by sa tam riadne točilo. No jasně, určitě. Ale tak všechno má nějak to svůj, jako nemůže to trvat prostě do nekonečna tohle, že jo. To vidíme v Chelsea, to prostě nefunguje. Mm-hmm. Tak ta Superliga zaprvé podle mě nebude. Mm-hmm. Myslíš? A okay. Myslím si. A za druhé, toľko trénerských vyjadzovou ještě asi žádná liga nemala, čo no, by tam no bolo. Práve. Lebo tam proste pre každý tým by bolo po čtvrté miesto neúspech. No jasný. Alebo a nemohli by všichni byť čtvrtý. Ani osmý. Ani osmý. A niekto musí povedať Barcelone, že vypadal. No. No práve, ale je to nemožné v takejto konkurencii byť pravidelne podľa mňa top. Veď už len v Lige majstrov. No veď nie je jasné, ale ten klub to vždy musí riešiť zo svojho pohľadu. Je 12 zo 16 alebo je posledný, tak musí ho vyhodiť, aj keď je to taká liga. No akože ja chápem, ale akože v reále pre mňa by to bola akože dosť veľká tragédia. A hlavná vec je tá, že napríklad ak máte nejakého turnajového manažéra, ktorý dokáže sa tam prebojovať, ale v takéto konkurencii je rozdiel hrať 8 zápasov vyraďovacích a hrať s týmito týmami pravidelne. Hej, to je akože ďalšia podstatná vec. Čiže asi toľko. Asi všetko sme prebrali. Ako vravím, tých možností podľa mňa Real veľa nemá. Ale na druhú stranu, ak to mám nejako uzavrieť, jednak neverím Zidanovi, jednak sa mi maximálne nepáči to, čo vlastne robí, ako to robí, ale ako som už povedal na tú druhú stranu, veľa iných riešení podľa mňa jednak nie sú reálnych a jednak ktoré sú reálne, by teoreticky boli, tak by pre mňa nefungovali. To je byť ten Klopp, Nagelsmann a tak ďalej a tak ďalej. Za mňa to ostáva fakt Allegri, Raul. Či by sa to posunulo pod týmito akože ľuďmi, neviem. Futbal pod Allegrim, taká istá katastrofa ako futbal pod Zidanom. Čiže výsledky by možno boli, herný prejav nie. Raul je veľká neznáma. Asi tak by som to uzavrel ja. Luky, ty? Súhlasím. Tak. Môžeš to nejako. Tak jo, tak děkuji Maťovi i Velkovi, že dorazili oba dneska. Mm. Velko, klasicky 100% výborná práce. Docházka na jedničku. A vy se mějte přesně tak, jak chcete. Ahoj. Ahoj. Majte se.